Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ránko vám všetkým. Máme 19. novembra roku 2018. Vy počúvate dopoludne na Infovojne a zo štúdia Juh vás zdraví Adrián. Nuž, dneska bude výživná téma, ale najprv agentúrky, nech sme v obraze. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Na stade ju veci. Fico zverejnil video, v ktorom tvrdí, že globálny pakt OSN o migrácii nie je v súlade s národnou migračnou politikou Slovenska. Minister zahraničia a možný kandidát Smeru na prezidenta Lajčák pritom pakt podporuje. No a Lajčákovo ministerstvo zareagovalo na Ficovo video, v ktorom tvrdí, že pakt OSN nie je v súlade s našou migračnou politikou. Citujem: vyjadrenie Roberta Fica je v súlade s pozíciou ministerstva zahraničných vecí v zmysle, ktorej najúčinnejšou obranou záujmov Slovenska v otázkach migrácie je predniesť naše výhrady priamo na konferencii v Marakeši, čím sa naše národné stanovisko stane súčasťou oficiálnych dokumentov konferencie. Nuž a takto asi nejako vyzerala prestrelka, alebo by vyzerala medzi Ficom a Lajčákom. Globálny pakt nerobí žiadne rozdiely medzi legálnou a nelegálnou migráciou. Nie je tam povedané, že nie je rozdiel medzi legálnou a nelegálnou migráciou. Práve naopak. Vychádza z princípu, že migrácia je dobrá. Migráciu nepodporuje. Slovensko sa musí ku globálnemu paktu negatívne vymedziť. Migrácia je fakt. Migrácia je realita. Vždy to bola po stáročia, vždy to bude. Zatvárať si pred ňou oči, to by znamenalo, sa správame ako trojročné deti. Opakujem, nie je v súlade s našimi národnými záujmami. Ani my nechceme, aby občania Slovenskej republiky, ktorí žijú po celom svete, aby im niekto ubližoval, aby ich zbavoval ich občianskych, sociálnych, ekonomických práv len preto, že sa tam nenarodili. A o tom to je. Ale Slováci, keď niekam prídu, tak sa snažia prispôsobiť tej majorite, ktorá existuje. Čiže nevytvárajú si nejaké svoje územie, kde sú len oni. Tak ako to vidíme pri ľuďoch prichádzajúcich z Blízkeho východu či z Afriky. V tom je ten rozdiel, pán Lajčák. Policajný prezident Lučanský povedal, že ho šéf NAKY Hraško oklamal v prípade trestného oznámenia na organizátorov protestov za slušné Slovensko. Dal som si pripraviť precíznejšiu analýzu v súvislosti s anonymným trestným oznámením. Preštudovaní som zistil, že boli nezrovnalosti medzi informáciami, ktoré som dostal od vedenia NAKY a skutočnosťou. Nariadil kontrolu. Aj, sa nám aktivizuje opozícia. Saska avizuje trestné oznámenie po tom, čo Kálovská nepodpísala dokument, ktorý by priniesol 50 miliónovú úsporu na liekoch. Liberáli na pondelok ohlásili k téme tlačovku. Tvrdia, že ministerka je zrelá na odstúpenie. No a neuveríte, čo trápi Luciu Ďuriš-Nicholsonovú na Slovensku. Je už všetko vyriešené. Nič už nie je treba riešiť, len toto, a potom už tu nastane zlatá doba a už sa budeme mať len dobre. Podľa Lucie Ďuriš-Nicholsonovej by Slovensko malo rázne odsúdiť predstaviteľov komunizmu. S odstupom času je možné priznať si, že revolúcia síce bola nežná, ale príliš nežne sme sa rozlúčili s jednotlivcami, ktorí tento systém vybudovali, povedala v diskusii opäť minút 12. Skúste sa rozhliadnuť aj po Saske alebo rovno do prezidentského paláca. Niečo by ste možno pochopili. Oľano opäť navrhuje plošne zdaniť výsluhové dôchodky príslušníkov ŠTB. S návrhom prišlo hnutie aj vlani, ale poslanci koalície ho v parlamente v hlasovaní nepodporili. Poďme aj do zahraničia a nebudeme chodiť ďaleko, ale toť za rieku Moravu. Matka Andreja Babiša mladšieho poslala Donovi vyjadrenie ku kauze údajného únosu svojho syna na Krym. Spomína v ňom škandalózny útok na ich súkromie. Televízia ho celé odvysielala vo večerných správach. Babišové vyjadrenie prichádza potom, čo za nimi Babiš prišiel do Švajčiarska. A tu možno vidieť aj nejakú manipuláciu zo strany médií. Nuž, nepohodlného treba dať dole. Matka Andreja Babiša mladšieho, cítim zásadnú povinnosť vyjadriť sa k škandaloznému útoku proti súkromiu môjho syna a mňa. Napriek tomu, že som reportérov Slonkovú a Kubíka výslovne upozornila na to, že môj syn je chorý a preto rozhovor s ním nepadá do úvahy, urobili to, že skrytou kamerou rozhovor so mnou a mojím synom natočili a zverejnili. Čo k tomu dodať? Poďme ďalej od Českej republiky na západ. Macron v spolkovom sneme vyzval Nemecko, aby v čase nového nacionalizmu urobilo Európu odolnejšou voči krízam. Krajine sa podľa neho podarilo premôcť démonov nacionalizmu a dodal, že je hrdý, že Francúzsko pritom hralo úlohu, píše ČTK. Nuž, ale mal by sa Macron pozrieť domov. Protesty po celom Francúzsku proti zvýšeniu cien pohonných hmôt vyhnalo do ulic odhadom 300 000 ľudí, ktoré si vyžiadali
zachytali jednu mŕtvu a vyše 400 zranených na tých protestoch. Blokády ciest, ktoré sa začali a vyvrcholili v sobotu, pokračovali na približne 150 ich miestach aj včera. A zdá sa, aspoň podľa informácií, ktoré mám z Francúzska, to bude pokračovať ďalej. No a Macronova popularita klesla na 25%, najnižšia úroveň, odkedy sa stal prezidentom. Jeho predchodca Hollande však mal v rovnakom čase pôsobenia podporu iba 20%. Krajne pravicoví radikáli a náboženskí extrémisti v Kyjeve, ale veď pre Boha, veď krajne pravicoví radikáli na Ukrajine neexistujú. A ani nie sú, však pán Smatana. A tuto sa dočítam takéto veci. Totižto narušili pochod desiatok aktivistov za práva sexuálnych menšín. Na dve ženy dokonca zaútočili paprikovým sprejom a kanadského novinára udreli pesťou do tváre. Nebol to Nicholson? Policajti proti ním nejako nezakročili. Naopak, aktivistov zatlačili do podchodu pri stanici metra a údajne im nadávali. Toto ti mi nejde do hlavy. Krajne pravicoví radikáli na Ukrajine. Donald Trump zvažuje ďalšie personálne zmeny v Bielom dome. Predstavte si, má 3 alebo 4 alebo 5 pozícií, o ktorých uvažuje. Povedal, no neskôr to korigoval na dvoch ľudí. Bez ohľadu na to tvrdí, že jeho vláda funguje ako dobre naolejovaný stroj. Republikáni majú v Senáte v Spojených štátoch o kreslo viac. Floridu definitívne získal Rick Scott. Demokrata Billa Nelsona, ktorý bol senátorom 3 volebné obdobia od roku 2001, porazil s 50% a 500%. Čo je len o 10 000 hlasov viac ako protikandidát. Potvrdilo to opätovné prepočítanie. A poďme ešte na Blízky východ. Jemenskí povstalci podporovaní Iránom oznámili, že sú pripravení na širšie prímerie, pokiaľ chce mier aj koalícia vedená Saudskou Arábiou. Povstalecké hnutie zároveň uviedlo, že zastavilo útoky dronmi a raketami na Saudskú Arábiu, Spojené arabské emiráty a ich spojencov v Jemene, píše Reuters. Zastavili síce útoky raketami, ale Saudská Arábia nie a naďalej ten prístav bombardujú letecky a delostrelecky. No a ešte jedna zaujímavosť a opäť sa vrátime k Trumpovi. Totižto on naznačil jednu vec a ja som sa rehnil ako kôň, ako prepáčte. Vo Fínsku nemajú problémy s lesnými požiarmi, pretože Fíni venujú veľa času hrabaniu lístia. Jeho vyjadrenia sa na internete stali samozrejme terčom posmechu a vtípkov. Športové správy. A poďme aj športovať. Futbalisti Anglicka sú ďalšími účastníkmi finálového turnaja Ligy národov. Prvenstvo vo svojej skupine si zabezpečili vďaka obratu z 0-1 na 2-1 proti Chorvátsku. Zápas vo Wembley rozhodol v 85. minúte Harry Kane. A futbalisti Švajčiarska sa stali tretím účastníkom finálového turnaja Ligy národov. Prvenstvo vo svojej skupine si zabezpečili domácim triumfom 5-2 nad Belgickom. Poďme k lyžovaniu. Nedarilo sa lyžiarovi Adamovi Žampovi. Nevyšiel mu vstup do novej sezóny Svetového pohára. Vlevi vypadol v prvom kole slalomu, ale naopak darilo sa Petre Vlhovej, ktorá v úvodnom slalome tejto sezóny skončila na druhom mieste. Informácia z tenisu. Alexander Zverev zdolal Novaka Djokoviča a prekvapujúco vyhral koncoročný turnaj majstrov ATP. Nemecký tenista si so svetovou jednotkou poradil vo finále v dvoch setoch 6-4 a 6-3 a získal najcennejší titul vo svojej kariére. No a nie len teda šport, ale aj počasie patrí do agentúrnych správ. Predpoveď počasia. No a poďme sa pozrieť, aké teploty máme teraz po celom Slovensku. Podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu zdá sa, že celé Slovensko je pod mrakom, dokonca hmlu mrznúcu hlásia schopku, tam je minus 9 stupňov Celzia. No ale okolo nuly sa to motá na celom Slovensku a je pod mrakom, 1 stupeň Stropkov, 0 stupňov v Prešove, 2 stupne takmer v Košiciach, 3 stupne v Trebišove a 2 v Kamenici nad Cirochou. Mrzne minus 4 v Telgárte, ale aj v Poprade, tam minus 2 stupne, takisto mrzne v Liesku, kde sú minus 4 stupne. Nad nulou sa to pohybuje napríklad na Sliači, kde je len pol stupňa nad nulou, 1,5 stupňa Žilina Letisko, 3,5 stupňa Lučenec, 4 stupne takmer v Dudinciach, 3 stupne v Prievidzi, 4 stupne hlási Nitra, len 3 stupne v Urbanova, tam dokonca prší, 2 stupne v Piešťanoch, len desatinka nad nulou v Kuchyni a 3 stupne hlási Bratislava. Ako bude vyzerať to počasie dnes? Oblačno až zamračené a od juhu na mnohých miestach slabé sneženie, v polohách do cca 400 metrov aj dážď so snehom alebo dážď. Najvyššia denná teplota vystúpi na 1 až 6 stupňov, na Orave a pod Tatrami okolo minus 1 stupňa. Teplota na horách vo výške 1500 metrov minus 5 stupňov a pofukovať bude do toho slabý. Na východe prevažne severný vietor rýchlosťou 5 až 25 km za hodinu.
popoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ráno vám všetkým. Opäť po víkende sa vám hlásim zo štúdia Juh. A takto v úvode by som chcel poďakovať všetkým tým, s ktorými sme sa stretli v Trnave na stretnutí s poslucháčmi. A že vás teda nebolo málo, to stretnutie bolo naozaj veľmi príjemné. Bolo prínosom aj pre mňa, nielen pre vás, ako ste sa vyjadrili, a teším sa už na ďalšie. Bude ďalšie stretnutie s poslucháčmi, chcem upozorniť, keď sa nás nazbiera dostatočný počet, a to v Nitre. Ak sa chcete tento víkend, teda v sobotu, zúčastniť tohto stretnutia, tak píšte mail na adresu norbert@infovojna.sk a do predmetu dajte stretnutie v Nitre. No a v piatok, ak teda to stretnutie bude nakoniec zrealizované, tak v piatok vám príde mail, kedy a kde konkrétne sa môžeme stretnúť. Takže ďalšie stretnutie s poslucháčmi je plánované v Nitre na tento víkend, nasledujúci teda v sobotu. Ak sa chcete zúčastniť, norbert@infovojna.sk do predmetu stretnutie v Nitre a v piatok očakávajte mail s informáciou, kde sa toto stretnutie koná, a samozrejme aj čas. Nuž, poďme teraz k tomu, čo sa bude diať v štúdiu dnes. Kniha Lexikon, ktorú nájdete aj v obchode Infovojny, taká krátka popiska, ktorú som si našiel. Je to také encyklopedické dielo, ktoré pri dnešnom masívnom protitlaku politických a mediálnych informácií a dezinformácií treba mať stále po ruke a s ktorým sa v danej problematike treba ustavične radiť, striktne sa však pritom riadiac uvedeným princípom starovekých filozofov. No a kniha Lexikon v našom obchode spôsobila v podstate revolúciu, kedy ste ju si začali objednávať vo veľkom, a preto mi dobre padlo od pána inžiniera Michaleka, že mi zavolal a hovorí, že viete čo, pán Adrián, a čo keby priamo pán Dudáš, autor tejto knihy, pán docent, prišiel do štúdia Juh a o tejto knihe rozprával. Hovorím si, nič lepšie vás ani napadnúť nemohlo. Tak preto dnes hosťom vedec a vysokoškolský pedagóg, docent inžinier Jan Dudáš, autor tejto knihy a ako taký spolu sem tam podpichovač, aj pán inžinier architekt Juraj Michalek. Dnes v dopoludni na Infovojne budeme primárne hovoriť o knihe Lexikon. Takže sa máte skutočne na čo tešiť a už po krátkej hudobnej prestávke sa pustíme do knihy Lexikon, ale asi najprv si pána docenta predstavíme. To bude asi najrozumnejšie. Ak máte otázky, ráno@infovojna.sk alebo v závere relácie aj telefónne číslo, ktoré si môžete zapísať už teraz, 0950 66 11 16. A o malú chvíľku pokračujeme. Ešte raz dobré ráno. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ráno vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli s nami stráviť dnešné dopoludne. O čom bude reč? O knihe. O knihe Lexikon. Vedec a vysokoškolský pedagóg, docent inžinier Jan Dudáš, autor knihy Kritických reflexí absurdity vysokých škôl a inteligencie na Slovensku, v novej publikácii ponúka čitateľovi analýzy a informácie o všetkých hlavných svetových náboženstvách, od hinduizmu a budizmu cez judaizmus a kresťanstvo až po islám. Vecne a objektívne definuje ich hlavné pojmy, dogmy a osobnosti a s nimi súvisiace javy pôsobiace v jednotlivých vrstvách ľudskej spoločnosti. Čitateľ tak dostáva do rúk doslova encyklopedické dielo mimoriadne veľkej informatívnej hodnoty o téme, ktorá bola takmer 200 ročia až podnes systematicky zamlčovaná a cielene deformovaná. Z obsahu i formy tejto štúdie zreteľne cítiť, že sa pri jej písaní autor dôsledne riadil zásadou antických filozofov. O všetkom treba pochybovať. A to isté očakáva aj od čitateľa. Je to také encyklopedické dielo, ktoré pri dnešnom masívnom protitlaku politických a mediálnych informácií a dezinformácií treba mať stále po ruke a s ktorým sa v danej problematike treba ustavične radiť, striktne sa však pritom riadiac uvedeným princípom starovekých filozofov. O tejto knihe som sa dopočul z vysielania v Informačnej vojne. Ako viete, tak Roman Michelko ponúka knihy, ktoré vychádzajú v ich vydavateľstve každý útorok. No a dá sa povedať, že táto kniha vzbudila veľkú pozornosť u našich poslucháčov. Ale skôr, ako sa dostaneme k dnešným hosťom, tak si vypočujme, ako túto knihu u Norberta Lichtnera v Informačnej vojne predstavil Roman Michelko. Je to kniha, ktorú sme tak iba akože z boka asistovali profesor Dudáš, vysokoškolský pedagóg, dneska už v dôchodkovom veku. V podstate vydal u nás viacero titulov a potom prišiel s niečím takým akože hrubo politickým nekorektným. Tam je to Lexikon, takže tam sú niektoré heslá, ktoré tak povediac natvrdo napísal
sionizmus, americká politika na Blízkom východe, rôzne lóže. Je to tam všetko napísané bez akejkoľvek cenzúry. Možno, že práve ten taký neidentifikovateľný názov alebo nejasne ukazovateľný spôsobil, že sa denník N a podobní ľudia do toho nezakvačili a nespropagovali to, čo aj teda... Už to budú. Nebojte sa, po dnešnom dni to budú. Pre ľudí, ktorí vedia, o čo tam je, tak to je akože ťažký bestseller. Ja sa pamätám, že nikdy ľudia, ktorí na tom spolupracovali, my sme v podstate len spojili z tých ľudí, lebo ja si uvedomujem, že vydavateľstvo, ktoré vedem, nie som jeho vlastníkom, tak nemôžem v podstate fokusovať negatívnu energiu na niečo, o čom nerozhodujem. Nebol by som ja jediný, ale celý spolok. Takže som boli veľmi opatrní. Ľudia sa normálne báli pri zalamovaní tejto knihy a pri redigovaní a pomaly možno, že použili pseudonymy, lebo tak sa báli, tak je to otvorená kniha. Dudáš, klobúk dolu, je to človek, ktorý si skutočne neberie servítky, ale je to neskutočne vzdelaný človek. Všetko má odcitované, všetko má pramene pokryté. A skutočne tá kniha bola asi najväčší bestseller u pani Sikorovej, lebo tamto akože desiatky kusov sa predali v mikropredajni. Takže pre tých, ktorí chcú natvrdo sa dozvedieť, aký je svet, aké je pozadie politiky, aké sú jednotlivé organizácie, lóže, sionizmus, čo to je, etnické čistky v Palestíne a všetky tieto veci, tak tam nájdú. Je to kniha veľmi kritická k istým sionistickým kruhom. No ja len, ak dovolíte, ja len prečítam nejaké názvy statí, len takto som to otvoril, neviem, na strane 286, ono to má tak nemá okolo, no cez 500 strán. A ja si myslím, že toto je taký, také, toto sú náboje pre proti slniečkárom, ak máte záujem teda o tú knihu. Ale len niektoré statie sú, že vymoženosti judaistov, takzvaná židovská národnosť, judaistické rozbijatstvo republiky, reakcie na judaistické represie, obrezaná republika, judaisti v štátnej správe, vplyv judaistov v Československu a tak ďalej. Takže je to zdokumentované všetko. Krátky výpočet ukazuje, že jednak teda klobúk dolu pred profesorom Dudášom, lebo možno, že človek, ktorý nie je v dôchodkovom veku, by si veľmi rozmýšľal, či ísť do toho. Na druhej strane, on si za všetkým stojí, má pramene, ak niečo cituje, je to tam jasne napísané. Hovorím, je to kniha, ktorú sme my priamo nevydali, lebo to si asi nemôžeme ani dovoliť niečo také, ale v podstate... Nemôžete dovoliť finančne, alebo ako si to nemôžete dovoliť? Nemôžeme si dovoliť v tom zmysle, že členovia spolku sú rôzni, tí ľudia majú rôzne názory od ľavicových do pravicových, od takých po onakých. Ja nie som súkromný vydavateľ, nie som osoba, ktorá nejakým spôsobom ide iba na svoje triko a viem, že keby vznikla nejaká veľká vlna, že niečo také spolok spisovateľov, najväčšia spisovateľská organizácia vydala, nemohol som riskovať, že vystavím inštitúciu, ktorá má nejakú 90-ročnú históriu, obrovským útokom, že sme si dovolili vydať niečo také kontroverzné. Ale Počkajte, je to kontroverzné, alebo to má profesor Dudáš podložené všetko faktami? Má to podložené, no, tak potom... ale niekedy aj pravda môže byť kontroverzná. Ak je tá pravda, by som povedal, niekomu nevyhovuje, tak samozrejme palica sa vždycky nájde. No, dobre. No, dúfam, že teda poslucháči, ktorí sa neboja... Poslucháči Infovojny si myslím, že patria medzi tých, ktorí rozhodne majú pochopenie pre takéto veci a myslím si, že je to tak povediac kniha šita práve pre nich. No, obidve knihy samozrejme, jak Nestorov letopis, tak Lexikon profesora Dudáša môžete nájsť už teraz u nás v obchode. Takto teda bol Lexikon predstavený v informačnej vojne Romanom Michelkom a zdá sa, že naozaj tá kniha vzbudila veľký záujem a chystá sa aj dotlač. Takže ak by ste mali ešte stále záujem a máte pochybnosti, či sa na vás dostane, tak z tej dotlače určite hej. Dokonca, keď som pátral po tej knihe, respektíve som si hľadal informáciu,
informácie. Našiel som to a našiel som link dokonca na Smečku. Neuveríte, že stojí to za to .sme.sk a tam som našiel túto knihu. Neviem, či študujú konkrétne, že ktoré knihy stoja za to a čo sa v nich píše, ale myslím si, že čoskoro už stojí to za to na Smečku. Táto kniha uvedená nebude. Na základe telefonátu od inžiniera architekta pána Michaleka, ktorý hovorí, no ale pán Dudaš by mohol prísť do toho vysielania a bude tu a ja s ním prídem a prídete nám po nás na vlak a určite by o tejto knihe sme mali hovoriť, tak na základe toho aj dnes to vysielanie s pánom docentom Dudašom bolo zrealizované. Čiže pán Michalek, vás vítam a zároveň vám ďakujem za tento námet. Pekné dobré ráno. Ja musím poďakovať hlavne tej okamžitej reakcii o tom, že je to jasne spoločný cieľ. Nemuseli sme si... My sme konšpirátori. Jednoducho dýchame rovnaký vzduch rovnakým tempom. Takže to je na mieste. A zdravím všetkých poslucháčov. No a samozrejme nášho dnešného hlavného hostia, pána docenta Dudáša, autora knihy Lexikon. Pekné dobré ráno vám želám. Dobré ráno prajem vám aj všetkým poslucháčom. Pán docent, skôr ako sa dostaneme k tej knihe, o ktorej bude dnes reč a bude takou nosnou témou v dnešnom vysielaní, tak by som rád vás predstavil poslucháčom, aby vedeli, keď si kupujú tú knihu, kto je autorom, čím si prešiel, že dospel až k týmto názorom, ktoré ste opísali v tejto knihe. Takže, pán docent, táto kniha vo vás zrela od vašich začiatkov profesných, alebo k tomu prišlo až oveľa, oveľa neskôr? Tak by som povedal, podľa formálnej kompetencie, ktorú mám napísané na absolventskom diplome, som fyzik tuhých látok a elektroinžinier. Ale problematika spoločnosti a humanitných disciplín vo mne zrela už dávno. Žiaľ, štúdium stredoškolské nenaplnilo moje ambície, moje otázky. Takže popri štúdiu som sa venoval aj kupovaniu kníh z tejto oblasti, a to v jazyku aj ako k anglickom, aj nemeckom. No, priamy popud na vstup do oblasti humanitných disciplín bol rok 90 a po ňom, keď som zažil negatívne prejavy voči mojej osobe. Musím povedať, že som sa vymýkal v úrovni kolegov na fakulte veľmi ostro počtom svojich publikácií v prioritných svetových časopisoch vo svojej oblasti, v tzv. Karentových. A bolo so mnou jednanie tak, ako sa hovorí na Slovensku, keď niekto vyniká, treba ho zrezať. Od toho vznikla u mňa myšlienka napísať len krátku štúdiu, článok, pokles úrovne vysokoškolskej inteligencie. Tento článok štúdiu som dal prečítať pánovi docentovi Kolárovi, doktorovi Miet. On mi to vrátil s poznámkou alebo otázkou: nechcete to napísať ako knihu? No, to som teda v úmysle nemal, pretože keď kniha, tak povedzme tak bajvočko 100 strán. Ale dal mi chrobáka. A začala sa tematika rozširovať, až vznikla politematická kniha kritických reflexí absolutí vysokých škôl a inteligencie na Slovensku. No, mnohým ľuďom sa to aj kolegom zapáčilo, a jeden z nich mi hovorí: keď vieš toľko o židoch, judaizme, napíš niečo, aby sme vedeli. Takže nezamýšľaná kniha začala vznikať na základe odozvy od čitateľov. Mm-hmm. No a pracoval som na tej knihe a je teda na svete veľmi hrubá a objemná. Čo sa týka tejto problematiky, povedal by som, intenzívne fakty som začal zbierať potom roku 90 a môžem povedať, posledné dva roky práce na knihe Absurdity ma tak vyčerpali, že vtedy som pochopil,
a prežil, čo to znamená byť vyhorený. Takže problematika humanitných disciplín, ktorá nám je zahmlievaná, podstata, jadro princípov, ktoré ovládajú ako náboženstva, tak svetovú politiku, ma zaujali a musím povedať, že pre mňa zdroje neboli moje brucho, ale boli seriózni autori a najmä židovského pôvodu. Mm-hmm. Keď vás tak počúvam, pán docent, vy ste aj vysokoškolský profesor, vyučujete. Tak je to, takto v tých funkciách som docent. Mm-hmm. Inteligencia v oblasti vysokého školstva ešte nedospiela do takého štádia, že keď niekto prinesie poznatky nové z hľadiska celosvetovej vedy, že by to postačovalo na titul profesora. To je poprvé. Po druhé, ako by povedal jeden, no konkrétne rektor TU v Košiciach, docent doktor viac je viac ako profesor kandidát vied. Tým pádom vie, čo to znamená doktor vied, lebo doktorát, veľký doktorát, aj na menom drsce sa udeluje za poznatky nové z hľadiska odboru vo svete. Než to pre profesora stačí, keď má nové poznatky z hľadiska domáceho a nejakú publikáciu v zahraničí. Mm-hmm. Preto sa pýtam, že vyučujete, napísali ste knihu, kde sa kriticky pozeráte na vysoké školstvo a inteligenciu na Slovensku. Len čo sa týka tejto doby, ktorú teraz momentálne prežívame, rozoberá sa rigorózna práca pána Andreja Danka, ale aj ďalších sa budú preberať určite. Ide to vysoké školstvo naozaj dolu vodou alebo stráca na kredite od toho roku 1990 z vášho pohľadu? Lebo mne niekedy príde a možno sa mýli, neviem, možno ma niekto opraví, ale keďže som študoval ešte pred 89. dnešné gymnázia, respektíve dnešné vysoké školy, niektoré podľa mňa sú na úrovni gymnázií spred roku 1989. Že tá úroveň tá úroveň tých gymnázií, ale aj vysokého školstva išlo dole vodou, akoby degradovalo. Ja mám ten pocit, lebo kedysi na to gymnázium sa mohol dostať človek, ktorý, respektíve študent, ktorý skutočne mal čisté jednotky, skutočne mal na to, aby išiel na to gymnázium. Tí, čo sa učili menej, alebo jednoducho to flákali, jak ja, alebo na to nemali, sa dostávali na stredné školy s maturitou a niekto, komu naozaj to učenie nešlo, tak sa vyučil v určitom odbore, nemal maturitu. Keď mu to išlo potom neskôr, samozrejme tú maturitu sa mohol dorobiť a keď sa prebral, zobudil, tak si urobil aj tú vysokú školu. Ale dnes sám vidím, pretože syn mi chodí na gymnázium a tam primali študentov, ktorí boli trojkári, štvorkári na gymnázium, čo je pre mňa nepredstaviteľné, aby na gymnázium prijali práve takéhoto žiaka. A z tohto pohľadu sa vás chcem opýtať, že či to nevidíte aj vy, lebo mne to tak príde. Je tá úroveň toho vysokého školstva degradovaná za tých posledných 30 rokov? No, nešporne. O tom je aj to kritické zrkadlo v mojej knihe Absolutní vysoké školy a inteligencia, ale pôjdem ešte hlbšie. Paradigmy univerzitného vzdelávania. V našom diskurze neznámy pojem dokonca aj medzi akademikmi s najvyššími titulmi, predmenom a zamenom. Stručný článok vyšiel v literárnom týždenníku a úplná formulácia vyšla v Českej spoločnosti pro civilizačné štúdia. A to nás tak chcem odraziť od prvej paradigmy vzdelávania, ktorý dneska má názov univerzitné vzdelávanie a pochádza od Thalesa z Miletu. Založil školu, vtedy boli jednoučiteľské školy, s výnimkou Indie, kde boli jednoučiteľské aj viac učiteľské. A prvá paradigma bola klásť otázky a hľadať odpovede na ne. A keď sa zamyslíme na touto prvou paradigmou, tak ani tá najstaršia škola na Slovensku, Komenského univerzita, nebola univerzitou de facto len de jure. A dnešné vysoké školy sú univerzity len de jure. Áno, zoberme si humanitné disciplíny, jak boli obmedzení za plánovania štátu strany. A teraz nová paradigma, utajená anticivilizačná, opäť zaraďuje vysoké školy do tej oblasti, že otvorenosť, akademická otvorenosť nie je
je obmedzený diskurs. Hej, diskurs na týchto vysokých školách. No a nebudem už spomínať, že vznikajú študijné odbory, ktoré majú, nemajú reálny vedecký základ, ako multikulturalizmus a podobne a podobne. Hej. Čo sa týka konkrétnejšie tej vašej otázky, slovenské školstvo je v krize a to je celé. Základné, stredné, vysoké. Poviem príklad. Môj syn, keď chodil na základnú školu začiatkom 90. rokov, matika, fyzika, a pozrel som si učebnicu vnúčky jeho dcery, tak objem učiva matematiky a fyziky je tam zmenšený o 50%, to je poprvé. A po druhé, tá výučba je vedená tak, že všetko treba znova objavovať. To znamená, to je cesta k debilizácii mládeže. A to je školstvo. Ďalší faktor, ktorý veľmi ovplyvnil a nasmeroval školstvo na upadajúcu trajektóriu, je financovanie na žiaka, ktoré u nás bolo zavedené, keď ministrom školstva bol profesor veľmi náročnej disciplíny, profesor Pišut. To je podstata. Vedúci sekcie vysokých škôl na ministerstve školstva vám povedal, ak vyhodíte žiaka na ulicu, vyhadzujete si peniaze. Pýtajme sa, kde sme? Aká je to úroveň tohto riadiacieho pracovníka, riaditeľa sekcie vysokých škôl? Čiže, ako hovorí slovenské príslovie, ryba smrdí od hlavy, a to ministerstvo školstva a celá riadiaca štruktúra školstva je nie na adekvátnej úrovni. A to, že sa celé školstvo podriadilo, teda riadca štruktúra ho podriadila tej bolonskej de facto deforme vysokoškolského vzdelávania, je evidentným dôkazom, že v tejto komunite je málo intelektuálov, navyše sú neznámi. Nemajú priestor. Mm-hmm. Čiže sa to obratilo na peniaze, tak ako ste hovorili, že vyhodíš študenta asi bez peniazy. Čiže prachy hrajú rolu, nie vzdelanie. Áno. Ale nemohli by sme to dať za vinu možno aj akademickej obci, že sa tomu nebránila a nekričala na hlas, alebo boli udupaní práve kvôli tým peniazom? Ja by som povedal oboje. Tá moja predposledná veta svedčí o tom, o úrovni tej akademickej komunity, ale aby som nekrivdil, povedal som, riadiaca štruktúra, ale po druhé, čo bolo zakomponované cieľovedome, aby nenastal obrat k lepšiemu, bola už to v vysokoškolskom zákone z roku 90 absencia etických komisí v senátoch a etických pravidiel, etický kódex učiteľa, etický kódex žiaka. Poviem takto. Morálka je nad všetkým, na to prišli už starí grécky mysliteľia. Ak nemáte morálku, keď budem citovať Tolstoja, keď je Boha, je všetko dovolené. Takže absencia morálky je príčinou tejto intelektuálnej biedy a biedy nielen v školstvo, ale aj v celej spoločnosti. Absencia morálky, ku ktorej sme tak postupne tou salámovou metódou vedení, kde sa nám podsúvajú veci, ktoré sa nám majú javiť ako podstatné, pritom podstatné vôbec nie sú. Či už je to kariéra, či už sú to peniaze, toto musíš mať, to hmotné, hej? To hmotné je pre teba podstatné, to hmotné je pre teba teraz náboženstvo. Nie je náboženstvo ako také, ako kresťanstvo a tak ďalej, ale tá hmota, tá je v podstate teraz akýmsi božstvom a všetko ostatné ide preč. Podsúvajú sa nám hodnoty, ktoré hodnotami nie sú. Nie sú. Jednoducho nie. Ak môžem dodať, situáciu spoločnosti a hlavne medzi vzdelancami reprezentuje výrok akademika Plandera. On keď sa dozvedel o mojej publicistike, podotýkam, mal 80 rokov. To znamená, nebol závislý na príjme z práce. Sapínal, a to ten Dudáš sa nebojí. A ja som to charakterizoval, to je nie posratosť, prepáčením, ale predposratosť.
a náš východniarský hrebeda pán Korečko, ktorý mi nosí knihy v celé republiky, mi ponúkol slušnejší výraz. Pampers inteligencia. Takže slovenská inteligencia je strašne prerastená tou pampers inteligenciou a to je ako kúkol medzi pšenicou. Keď chceme mať pšenicu dobrú, musíme kúkol odstrániť. Takže toto je aj cesta smerovania pampers inteligenciu odstraňovať. Mm-hmm. Na to sú rôzne spôsoby. Áno, veľa. A to nie je len medzi akademikmi, ale aj po aj v iných profesiách, kde vlastne každý je držaný za vrecajch práve tou hypotékou, práve tým, že poviem nahlas niečo, no vyhodia ma z roboty. A toto sa už deje. Toto sa už reálne deje, že za názor vás jednoducho pripravia o zamestnanie. Toto už reálne je. Tak radšej každý drží hubu a krok a prispôsobí sa tomu toku, čo zase na druhej strane nie je pravda. Vy ste akademik. Ja sa vás opýtam. Táto otázka mi napadla mimo toho, čo bolo povedané, ale myslím si, že to s tým súvisí. Patrí politik na Slovensku, ale to je jedno, kde, či na Slovensku, či niekde inde, patrí politik so svojimi názormi a so svojimi predstavami na akademickú pôdu, pretože sme svedkami toho, ako sa nám indoktrinujú nielen deti na základných a stredných školách, kde politici si veselo robia svoje kampane, ale aj pán prezident Andrej Kiska na akademickej pôde je varený pečený. Je toto podľa vás v poriadku? Nemala by byť akademická pôda práve od tohto oslobodená? Ja by som povedal, to na existuje schizofrénia tých, ktorí to určujú. Na jednej strane sa formuje aj v zákonoch, že akademická pôda je nepolitická, ale na druhej strane si tam politici prichádzajú pripravovať pôdu a stávajú sa tým známejším. To je typický prejav z Ameriky. To je deviantná demencia. Lebo toto mi pripadá ako pred tými x rokmi, pred tým 89., kedy takisto, a dokonca tam by som povedal, že tá akademická pôda mala nejaký posvetnejší ráz, ako má dnes. Dnes už o tom sa asi nedá hovoriť. Alebo sa mýlim. Nepovedal by som posvetný, to pozrite sa takto. Sú dve sily ovládania. Tvrdá sila a meká sila. Tvrdá sila to sú zbrane, armáda a tak ďalej. Je to finančne, ekonomicky náročné. A máme potom mekú silu, ko ktorej patrí médiá, školský systém indoktrinačný. Takže toto je prijav tej mekej sily a jej úspechu v porážaní akademickej alebo univerzitnej intelektuality. Univerzita, intelektualita, to je ďalší pojem, ktorý je neznáme v našom akademickom živote. Mm-hmm. Tá debilizácia širokých más, ktorá tou mekou silou útočí či už prostredníctvom školstva alebo prostredníctvom médií, je to niečí zámer? A čo za tým zámerom stojí? No, nesporne, nič sa nedeje bez zámeru. Žiadna revolúcia nebola samovolná, ale vždycky to niekto organizoval a aj toto niekto organizuje. Ruský vzdelanec Piakin to nazýva globálny prediktor. Nebudem ho teraz špecifikovať, ale proste je to všetko riadenie a poviem, budem citovať voľne. Najväčší, jeden z najväčších mysliteľov českého prostredia z 20. storočia sa vyjadril. Kto nepozná príčiny a súvislosti dejov posledných 300 rokov, nemôže byť dobrý vodca. Ja ten mi rok rozširujem. Nemôže byť intelektuál, nemôže byť ani dobrý politik, nemôže byť ani vodca. A toto vidíme v celom euroatlantickom priestore. Ten rok 1789 je kľúčový pre pochopenie tých dejov. Mm-hmm. A k tým dejom a k tomu, čo sa deje a to, čo je opísané v knihe Lexikon pána Dudaša, tak k tomu sa dostaneme už po krátkej hudobnej prestávke. Trošku si vydýchneme, zbehneme na vecko, po prípade si ovlažíme pery vodou a dáme si mierny oddych. A ja by som navrhoval páni, že si zahráme dvoch
pesničkárov českých, teda Jaromíra Nohavicu a Karla Kryla. Dáme si Pravda a lež demokracie, Nevermore od Jaromíra Nohavicu, ale aj Veličenstvo kat. Myslím, že sa to k tomu a k téme naozaj hodí. Dobré ránko vám všetkým, ktorí počúvate naživo, ale aj tí, ktorí ste si túto reláciu stiahli z archívu, alebo ste to vystihli v repríze. Kto je dnešným hosťom? Dnešným hosťom je docent, inžinier pán Jan Dudáš, autor knihy Lexikon. A takým spolupáchateľom tejto relácie aj pán inžinier architekt Juraj Michálek. Takže páni, ešte raz vás vítam v štúdiu Juh. V tom predchádzajúcom stupe sme hovorili o vašej kariére, o vás ako pán Dudáš, ako o akademikovi, o profesorovi, ako o vyučujúcom a tým, čím ste si všetkým prešli. A viaceré témy sme tam naznačili, že tá akademická obec, respektíve to vysoké školstvo tu u nás, alebo školstvo ide dole vodou, o tom sme sa bavili, ale padlo tam niečo, a to sa už možno pomaly dostaneme k tej knihe. Hovorili sme tu o globálnom prediktorovi. Tí, ktorí sú fanúšikovia pána Piakina, pozorne sledujú jeho videá, či už otitelkované alebo preložené. Globálny prediktor. Nikdy nejak extra ho nepomenoval presne, čo si ja pamätám, pán Piakin, že kto to ten globálny prediktor je. Všetci čakáme, že budeme počuť nejaké meno alebo nejakú skupinu ľudí, ktorá bude jasne pomenovaná. A my sme sa bavili teraz v prestávke a vy ste mi globálneho prediktora pomenovali. No áno, kto počúva Piakina, tak z kontextu pochopí, kto to je. A ak budem citovať jedného kritického vzdelanca slovenského, jeho výrok je voľne interpretujem, ak hovoríme o klanoch Rothschildovcov a Rockefellerovcov, tak sme pri centre rozhodovacej moci. Poviem to troška inakšie a expresívne silné to je. Euroatlantický priestor je zamorený politicky a kultúrne sionofašizmom a ekonomicky dlhovým kolonializmom, ktorý je cieľom sionofašizmu. Je to na prvé počutie veľmi otázne, pre mnohých mnoho nepochopiteľné. Aby človek toto pochopil, musí poznať príčiny spoločenských dejov, ktoré sú tu na minimálne, povedzme, o tej francúzskej revolúcie. No a tento výrok si myslím krásne výstižne vie interpretovať aj tu prítomný pán inžinier Michálek. No ak môžem, tak ja sa skôr zaoberám tými všeobecnými súvislosťami a nerád konkrétne pomenúvam nejakých v úvodzovkách nepriateľov, pretože mám takú skúsenosť, že z každého nepriateľa si môžeš časom vytvoriť spojenca, keď pristupuješ tak povediac synergicky. Takže ja nemenujem žiadneho judaistu, žiadneho nejakého sionistu. Ja hovorím o globálnych diktátoroch, ktorí sú vlastne dementní devianti, čiže bezduchí a zvrátení nejakí zločinci, maniaci, psychopati, ktorí túžia po svetovláde. A mne je to jedno, či je to Rus, Angličan, Nemec, boháč alebo chudák. Jednoducho, toto je podľa mňa kľúčová charakteristika tých ľudí, ktorých treba hľadať za všetkými tými nezmyslami a absurditami, ktorými žijeme a ktoré tak krásne popísal pán doktor, a o to by som chcel, aby sa čitatelia dozvedeli jednak z tej knihy, jednak z toho nášho dialogu tu. Určite áno, ale teraz je to vynikajúce, aby nás bolo rozumieť. Ak tomu dobre rozumiem, Sion fašizmus, to čo, a teraz si to vám tak premietnem, hovoríme o dlhu. Krajiny sú vo veľkých dlhoch, nielen krajiny, ale aj ľudia na Slovensku sú zadlžení neskutočnými peniazmi, pretože berieme si hypotéky na dom, chceme mať ten pocit, že je to naše, ale pritom to naše nie je. Ale máme ten pocit, že áno. Hovoríte, že aj kultúrne ten sionfašizmus ovláda euroatlantický priestor.
áno, v konečnom dôsledku o holokauze počujeme dennodenne, nie dňa, aby sme si to nepripomínali. Dokonca Slovenský rozhlas každú nedeľu, ak sa nemýlim, od 10. do 11. to ide o už vyše 2 roky, sa hovorí o tomto. Čakal by som, že sa bude hovoriť aj o histórii slovenského národa, alebo o národovcoch ako takých. A práve v nedeľu, keď ľudia majú čas pri tom varení obeda, môžu si to vypočuť. Holokaust jednoducho musí byť, bez toho to nejde. Čiže môžem to chápať aj z tejto strany, že tá, ten pocit viny je tiež cieľom silom fašizmu v euroatlantickom priestore, aby sme cítili vinu a ten dlh si ani tak nevšímali. No ten pojem sionofašizmus, keď ideme k fašizmu, tak budeme citovať premiéra talianskej vlády Nittiho za obdobia Mussolini. On definoval fašizmus militarizmus spojený s klerikalizmom. Ak sa čítame do starého zákona, tam vidíme, že je tam vinkolované pre určitú vierovú skupinu svetovláda. Takže tento fašizmus je naviazaný na Talmud. A najhorším výhonkom Talmudu sú sionisti. Oni určujú, oni sú tí, ktorí rozhodujú. To sú tie centrá moci, ktoré sa zbiehajú u toho globálneho prediktora. Historici nám zaručali 4 najväčšie podvody 20. storočia. Spomínal ste jeden z nich, tzv. Holokaust. Nemecký vedec, chemik Rudolf odhalil, a nielen on, aj kanadský žid Makov, Finkelstein a ďalší hovoria o náboženstve holokaustu. Čiže keď zoberieme to slovo samotné holokaust, ten vznikol, keď bol vybudovaný chrám v Jeruzaleme. A to jediné miesto malo vinkulované od kaftanovej šlachty, že tam budú chodiť príslušníci toho vierovyznania a nosiť zapálené obete. Oni si vinkulovali jahniatko na raňajky, jahniatko na večer. A toto je vlastne ten holokaust. Zápalná obeť. A pýtajme sa, utrpenie, keď zoberieme, povedzme, Židov počas druhej svetovej vojny, bola to zápalná obeť náboženská? Nie. To je mystifikácia ľudí. A toto je cieľavedomá činnosť sionistov. Veď napríklad kanadský žid Makov tvrdí, sionisti vohnali Židov európskych do koncentračných táborov. Alebo nemenovaný košický žid starý sa vyjadril, možno o 200 rokov sa ľudia dozvedia, že druhá svetová vojna bola bojom amerických Židov, teda sionistov, voči európskym. Takže podstata sionov fašizmu je v tomto. Áno. A my, ktorí sme indoktrinovaní školstvom a ešte viac a aktuálne médiami, o tom nič pravdivého nevieme. A povedal by som to, že sila sionofašizmu je v našom strachu a v ich finančnom zabezpečení finančnou chvotnicou. To je celý princíp biedy euroatlantického spoločenstva. Keď už sme pri tom holokauste, kde si som sa aj dopočul, že to číslo 6 miliónov pre sionistov je akýmsi symbolom. Totižto sionisti si dosť zakladajú na symboloch a dosť ich dávajú najavo. Poprípade aj z rečí či z dokumentov vieme, že tie symboly sú pre nich veľmi, ale veľmi dôležité. Je aj to číslo 6 miliónov akýmsi symbolom, alebo sa niektorí ľudia mýlia? No, je určite symbolom, pretože jeden autor vydal dielo 6 miliónov. A kde tých 6 miliónov uvádza v rôznych časových obdobiach. Čiže to je povýšené do akého symbolu. Čo sa týka, povedzme, Osvienčimu.
To ľudia nevidia, nevieme, že tam nemecké firmy expandovali a pracovná sila v táboru lacná tam bola využívaná. Hygienické podmienky boli také, že ich životnosť bola 9-10 mesiacov podľa určitých autorov. Áno. Čiže tam bol úhyn tých ľudí, Židov. Áno. Takže pojem holokaust, pojem týchto táborov je interpretovaný v rozpore so skutočnosťou. Navyše my nevieme, a to prezentuje ten pán Rudolf, že koncentračný tábor v Sachsenhausene vybudovaný Sovieti v roku 1945 po obsadení za pomoci nemeckých väzňov, a to obdobné urobili aj Američania po oslobodení v Dachau. Takže o čom to vlastne je? O čom to vlastne je? No. O tom, aby sme cítili večnú vinu, ktorou nás držia na úzde a vy ste vinovatí. Tak ako aj z verejného priestoru vidíme pána Havrana, ktorý tvrdí, že ak chcete na niekoho hádzať vinu, teda na Židov, tak nemusíte, lebo vaši starí rodičia ich vyvraždili. Čiže tá večná vina je cieľom tohto. Pán Michalek, hlásite sa? No, ja sa upozorním na také širšie súvislosti historické, ktoré ukazujú aj na jednu, aj na druhú stranu. Totiž Židia boli vyhnaní ešte v Babylonskej ríše, alebo za Babylonskej ríše zo svojej lokality do Babylonu práve takým spôsobom, že im bola zakázaná akékoľvek vlastníctvo nemovitosti. A to ich vlastne de facto nepriamo donútilo, aby sa zaoberali niečím ako peniaze. Čiže pred 2500 rokmi sme z nich urobili finančníkov, ktorí sa potom po ďalších rozprchnutiach, rozohnaniach po celom svete stali takou neviditeľnou sieťou obopínajúcou celú zemegulu. A pretože ich spolu viazalo to jednotné duchovné spojenectvo okolo jehovizmu, tak v podstate tiež spolu dýchali a spolu činili doslova to, čo by im bolo vlastné, bez toho, že by sa museli organizovať. Takže tie peniaze ich doviedli k tomu, čo je najhoršie v našom svete, pretože peniaze sú nie ekvivalentom hodnôt, ale stali sa postupne abstrakciou od hodnôt. Čiže hodnoty nevyjadrovali a nevyjadrujú. Stále menej zodpovedá cena hodnote toho, čo sa s tým oceňuje. Či to je tovar, alebo človek, alebo nejaké myšlienky. To proste je úplne indiferentné. Tam hodnota nerovná sa cena a z toho vyplývajú tie možnosti ovládať svet. Pretože vy fiktívnou hodnotou, cenou, môžete ovládať skutočné hodnoty práve tých myšlienok a jak by som to povedal, svetových názorov, ktoré vedú na jednej strane k tomu, že niekto sa má cítiť vinný. No ako sa môže cítiť vinný Rus, ktorých zomrelo v tej istej vojne, kde zomrelo niekoľko 6 miliónov Židov, ktorý patril do národa, ktorému zomrel 25 miliónov obyvateľov v boji proti nepriateľovi. Čiže to neboli obyčajné obete, to boli bojovníci proti tomu nepriateľovi. Čiže oni sa nemajú prečo cítiť byť vinní a zodpovední. A takisto aj my, ktorí sme nikoho nenapadli, nikoho neprenasledovali a nezabíjali. Takže to je všetko otázka jednak vedomosti, znalosti a jednak otázka psychológie. Ten Žid, ktorý bol vytlačený zo svojej kultúrnej domoviny, ten sa môže cítiť byť ponížený a menej cenný, ale on to prevrátil psychologicky na nadradenosť. A tá nadradenosť, umocnená tými finančnými prostriedkami a možnosťami ovládať všetko, lebo sú tri druhy moci. Ekonomická, ktorá vrcholí práve tými peniazmi, vojenská alebo hrubá sila, vojenská, policajná a tak ďalej. A
potom je tá ideologická a tam patria školstvo, masmedia a tak ďalej. Tieto tri moci sa dajú ovládnuť len vtedy, keď vy máte najprv peniaze v moci. A prečo by to nevyužili, keď už ich majú v moci, keď už sme ich vyhnali do nich? Oni sami seba prezentujú ako vyvolený národ Bohom. O vyvolenom národe hovorila aj ideológia nacizmu v Nemecku. To bol vyvolený národ, ktorý je teraz zaznávaný, ale keď o tom hovorí židovský národ o sebe, že sú vyvoleným národom, tak je to v poriadku. Pán Dudaš. Ja by som si dovolil povedať, že židovský národ neexistuje. Však o tom píše napríklad profesor Šolmo Sand, profesor univerzity v Tel Avive. Židovský národ je vydumaný na posledných 100 rokov sionistov. To je jeho tvrdenie. Ďalšia poznámka aj k tým 6 miliónom. Tak už to, čo som prezentoval, je vidieť, že je to Hausdomero. A tieto vlastnosti, ktoré popísal spolu diskutujúci, vyjadril už Žid Marx. Židia majú dvoch bohov a dve náboženstva. Jeden boh je Jahve Jehova a druhý sú peniaze. A majú dve náboženstva, dneska sa to nazýva judaizmus, pôvodne jahvizmus, potom talbudizmus a v stredoveku sa to zmenilo na judaizmus. A druhé náboženstvo je obchod. Čiže peniažky, lebo mnohokrát, keď sa o tomto hovorí ako rodiny, ako sú Rothschildovci, že ovládajú tento svet, kto to hovorí, je hlupák. Ako to oni môžu pre Boha ovplyvňovať celé národy? Veď to ty si hlupák, keď si to môžeš myslieť. Ty si úplný hlupák, a ako aj pán Šeliga hovorí, že nejaký detko spoza oceánu nám tu riadí politiku, keď ani hádam nevie, kde Slovensko je, hovoríme o Jurajovi Švarcovi, teda o Georgeovi Šorošovi. Automaticky, keď hovoríte o tom ovplyvňovaní rodinami Rothschildovcov a tak ďalej, tak ste zadúpaní do prachu, lebo ste hlupák. Veď toto si vieš, ako to môžu oni ovplyvňovať? Ty si hlupák, veď to sa nedá ani predstaviť. Tak ako, pán Dudaš? Ja by som povedal, vyjadrenia týchto ľudí svedčia, že sú pod hranicou súdnosti a ich kognitívna kompetencia je limitne nulová. Myslíte, že to pochopia, čo ste povedali? Tak to by som dal. Medzi nimi sú aj tí, ktorí majú IQ priemerné a sú aj takí, ktorí majú IQ podpriemerné, ale by som povedal, všetkým chýba chrbtová kosť. Mm-hmm. To znamená kritéria morálky, ktoré si ľudstvo stanovilo už od počiatku, ako začalo vznikať. Veď tie kritéria morálky sú už zahrnuté aj v Hammurabiho zákonníku v Mezopotámskej ríši a tak ďalej a tak ďalej. Čiže etický kódex je niečo, čo si ľudstvo vypracovalo na seba zachovanie. Ale aby sme sa k tým Rothschildovcom a k týmto rodinám, ktoré peňažne nás držia v tej kultúrnej rovine, ale aj tej finančnej rovine, v pozícii, dá sa povedať, otrokov, dá sa povedať, lebo dlh je otroctvo, a je to tak. Len si predstavme, aké dlhy majú európske krajiny, aké dlhy majú Spojené štáty americké. V podstate bilióny dolárov. Každá jedna krajina dlží. Ale komu dlží? To je tá otázka. O tom je ten dlhový kolonializmus. Pozrite sa. V oblasti finančnej tento proces nadobudol obrátky a vzrast, keď bol schválený projekt FED. A tam je kľúč k odpovedi na vašu otázku. Veľmi stručne povedaný. Mm-hmm. A keď sa dostaneme k takej konkrétnej veci, ako Rothschildovci a rodiny, ktoré sú finančne na tom vrchole rebríčka toho finančného, aby si to vedeli aj poslucháči predstaviť, akým spôsobom vďaka financiám, ktorým disponujú, ovplyvňujú svetovú politiku na svoj obraz, aby im to vyhovovalo, aby oni vedeli ovplyvňovať jednotlivé krajiny, jednotlivé vlády, ale aj ľudí v týchto krajinách.
aby to vyhovovalo im a nikomu inému. Dnes počujeme o národnom egoizme od pána Kisku, od pána Macrona, o konečne ten nacionalizmus sme nejako vymietili. Toto veľmi vadí pravdepodobne niektorým kruhom. Ako teda tieto rodiny, ktoré sú na vrchole toho rebríčka konkrétne, ovplyvňujú dianie globálne? No to nás musíme vychádzať od Amnestala Rothschilda, ktorí jeho piati synovia išli do rôznych krajín Európy a tam začali vytvárať bankové domy. A ten systém dneska je taký, že hoci národná banka, ruská alebo slovenská, je pekne, že je slovenská, alebo English Bank, áno, ale oni sú v skutočnosti v súkromných rukách a sú regulované reguláciami, ktoré pochádzajú od toho Fedu. Zabezpečuje to dneska Medzinárodný menový fond a Svetová banka. Však keď si spomenieme vznik druhej Slovenskej republiky, ako premiér Mečiar bol za Ataným, aby získali kredibilitu a aby Slovensko bolo akceptované. Áno? Čiže Slovensko malo tú nevýhodu, že Slováci bez štátnosti, aby sa etablovali ako štát, museli sa podvoliť tomuto diktátu. A všetky takéto krajiny. Takže pomocou regulačných normatívov Medzinárodného menového fondu a Svetovej banky má tento globálny prediktor zabezpečený ekonomickú váhu. Však jeden vzdelanec citoval Rothschilda. Dajte mi vládu nad peniažme a bude jedno, kto bude politickým vládcom. Je to vyššie vyjadrenie. Pamätáme si po 98, ako sa zachraňovali banky na Slovensku. Zachraňovali sa z našich peňazí, tie banky. Čiže sme vlastne zachraňovali niekoho iného ako naše banky alebo našich ľudí. Z našich peňazí sa zachraňovali. To išlo o 100 miliárd slovenských korún, ak sa nemýlim. A to boli peniaze nás všetkých, ktoré sme odovzdali v podstate bankám, ktoré sa nesprávali zodpovedne a vlastne sme ten dlh zaplatili za nich. Pozrite sa. Je verejným tajomstvom Bilderberg a na jedno zasadnutie bol pozvaný Mikloš. Ivan Mikloš. Áno. Minister financií. Kto vie, čo je to Bilderberg, je mu jasné. Takže to, že slovenské finančné ústavy sponiteľňa mala nariadené poskytovať požičky, ktoré si zažiada ľubovoľný subjekt, keď bol ministrom financií Mikloš, vznikli tieto obrovské dlžoby. To bol prvý krok. A druhý krok, tí, ktorí si vzali tieto požičky, ich nemuseli splatiť, to znamená, boli v dlžobe finančné ústavy. No a aby boli predané finančné ústavy Slovenska zahraničiu, tak toto poviem, tak museli byť oddlžené. Od koho? Kto ich odlžil? No, Mikloš, Dzurinda a ich Kabarila z našich peňazí. Čiže 100 miliard slovenských korún bolo vyhnaných zo Slovenska. Aká je to politika? A človek sa čuduje, že ešte aj v druhých voľbách zvíťazila partia okolo toho etnického cigáňa Dzurindu. To hovorí o úrovni nášho poznania a myslenia. Nie chcenia, ale úrovni poznania. Lebo ak chcem niečo robiť, musím najprv veci analyzovať, poznať a potom si musím vytýčiť cieľ. Čiže je to svedectvom o hlbokej indoktrinácii nášho obyvateľstva. Pán Michalek? No, práve preto ja som voľakedy rozmýšľal o tom, ako vyriešiť problém tak, aby o veciach rozhodovali tí, ktorí tomu rozumejú a ktorí vedia priniesť aj riešenia. Pretože tie dlhy, tak ako sú rozprestreté po celom svete, je zaujímavé, že sa netýkajú dvoch veľkých subjektov. Veľkých ani nie tak veľkosťou, ako vplyvom na svetovú ekonomiku. To sú Spojené štáty a Izrael.
tí nie sú nič dlžní práve preto, že tými peniazmi vedia svoje dlhy preniesť na všetky ostatné krajiny sveta. A to isté sa týka aj migrácie. No kto prvý odmietol, alebo medzi prvými... Globálny pakt. Odmietol globálny pakt. Tí, ktorí ho pripravovali, nie pre seba, pre všetkých ostatných. A to boli práve Spojené štáty americké a Izrael. Presne tak. Takže namiesto toho, aby o týchto veciach rozhodovala väčšina z ľudí, ktorí naozaj nemusia vedieť všetko a nemusia rozumieť všetkému, veď nikto ich z toho neobvinuje, tak musia o tom rozhodovať činne kompetentní, ktorých je síce menšina, ale budú to robiť práve tým spôsobom, že to budú robiť pred všetkými. A nie ako to dnes robí tá menšina za chrbtom všetkých. V zákulisi, v podzemí, v skrytosti. Problém je v tom, že pravidlá sú tak nastavené, že ľudia činne kompetentní sú v offside. Čiže čo je potrebné? Je potrebné zmeniť pravidlá. Presne. Ten volebný zákon, ktorý to nám vznikol, ten preferuje, ignoruje občana a preferuje stranickú špičku. A tento zákon Mečiara, keď použijeme slovo demokratický, je antidemokratický a vyhovuje všetkým politickým subjektom, ktorí potom prevzali vládu. O čom to hovorí? Pán Michalek? A tá stranická špička je v rukách práve tých, ktorí ich vedia uplatiť. Či už cez Medzinárodný fond, alebo cez Národnú banku v úvodzovkách národnú. Alebo cez eurodotácie. Alebo cez eurodotácie, čiže de facto nerozhoduje o tom žiadna stranická špička, rozhodujú o tom tí, ktorí sú v tom stále zákulisí. Pán Dudaš? Teraz som si spomenul na vyjadrenie jedného vyštudovaného sociológa, poradca viacerých ministrov zahraničia, poradca premiéra, poradca prezidentov, ktorý hovorí americká demokracia. V rumunskom štáte vyhrá voľby niektorá strana. Príslušný veľvyslanec Spojených štátov si predvolá víťaza volieb a povie mu, tento a tento bude na tom a tom na tomto poste, ak s tým nesúhlasíte, tak bude farebná revolúcia. To je, myslím, že povedané od človeka, ktorý bol tieňový v politike. Čiže to znamená, on bol in medias res, vedel, ako sa politika robí. To není vyjadrenie bušné ani kričmové. Mm-hmm. Možno sa tu nejakí politici stávajú na zadné, ale potom tu máme ešte tretí sektor, ktorý je taktiež financovaný zo zahraničia. Aj keď to niekto hovorí, že nie, veď to je na dobré veci, veď o nadácii otvorenej spoločnosti. Indoktrinovaní sme nielen názormi, ale a akousi ideológiou, ktorá je považovaná za to najlepšie, čo sa mohlo ľudstvu stať, dokonca o liberálnej demokracii. Niektorí odborníci hovorili ako o vrchole ľudského vývoja, ktorý už nič lepšie, jednoducho k ničomu lepšiemu neprídeme. A treba sa pozrieť na tých, ktorí nám túto ideológiu podsúvajú, odkiaľ sú financovaní. Čiže nie len cez tú finančnú moc, ale aj cez tú ideológiu sme v podstate držaní pod krkom, pretože a v dnešnej dobe to sami vidíte z médií, ako náhle s týmto názorom a s týmto smerom nesúhlasíte, tak ste označovaní za xenofóba, konšpirátora, fašistu a tak ďalej a tak ďalej. Tá myšlienka, že sme dostali do maximálneho štádia vývoja, není nová. No už ten Hegel formuloval, pruský štát je to definitívne maximum, čo Rusko mohlo dosiahnuť. Podobne Fukuyama. Koniec dejín, áno. To sú deviantné prístupy, áno. A čo sa týka tretieho sektora, ja stručne poviem, je to piatá kolóna. O napojení na financovanie prvotne a hlavne zo zahraničia, to znamená na rozpočet americkej vlády, druhotne aj z rozpočtov jednotlivých krajín, však aha, Ficová vláda podporuje tretí sektor, tam si môžeme nájsť informácie, akými čiastkami. Oni majú dve tváre. Jedna tvár je ľudobilná,
s tým človek samozrejme musí súhlasiť, keď je normálny, ale druhý skrytý je to rozvrat spoločnosti. Takže to sú tieto, toto je tento tretí sektor, ktorý nikto nevolil, obdobne ako média nikto nevolil. Nemajú ani tú formálnu kompetenciu, ale ovplyvňujú ľudí a tá politická moc u nás je tak slabá, že to nedokáže formulovať a proti tomu sa postaviť. Príklad je, povedzme, dialógy Dobčinský versus Fico. Ja som sa čudoval, že Fico mu nevie argumentovať. On zastupuje tu na... Dobre, je to verejnoprávna. Ale tá verejnoprávna je čo? To je vlastne štátna televízia. To znamená, zamestnanec štátu bojujú proti jednému z toho najvyšších predstaviteľov štátu. Áno? Takže to je veľmi, veľmi tristný stav súčasnej politiky. Nedávno sa mi dostala do ruky kniha Kautilya Arthashastra. Je to o vládnutí v Indii. Človek žasne, jak už v 4. storočí pred našim letopočtom bol prepracovaný právny systém a Indii. A čo sa týka politiky, tam je formulované, politik by mal mať filozofické vzdelanie, by mal prísť aj filozofiu. V knihe Umenie vládnuť a Mrkos a ďalší spoluautor tvrdia, neexistuje žiadne formálne školenie pre politika. Tak o čom to je? Kto sa hlbšie zamyslí, tak vie, čo to znamená ten rok 1789 a to ďalšie. Politické sféry, tzv. Pravica, tzv. Ľavica, tzv. Stred, to sú len formy vyjadrení na metenie obyvateľstva, aby zakryli tú pravú podstatu veci a máme pojem, povedzme, kryptožidia. To sú skrytí židia jednak svojou činnosťou a jednak svojimi menami. Toto všetko je, by som povedal, ovplyvňované aj týmito kryptožidmi. Pán Michalek? Ale zase druhé hľadisko. Všetky tie tzv. Mimovládne organizácie, ktoré sú platené nakoniec inými vládami, sú vlastne praktickou aplikáciou jednej zaujímavej aplikácie psychológie na marketing. Psychomarketing je vlastne podnecovanie k nakupovaniu na základe pôsobenia na vaše podvedomie, limbický mozog, ktorý je vlastne zvierací mozog a ktorý funguje na princípe blaženosti a pôžitku alebo strachu a nepríjemnosti. A oni s týmto mozgom tých bežných voličov vedia veľmi dobre manipulovať, pretože masa, to nie je priemer tých všetkých, ktorí sa zúčastňujú, ale podpriemer a hlboký podpriemer a v tom podpriemer je utopených aj tých pár, ktorí tomu rozumejú. A takýmto masovým manipulovaním oni vyraďujú prakticky tých činne kompetentných, to čo na začiatku hovoril pán doktor. Takže oni veľmi dobre vedia, čo robia, keď organizujú tieto akcie mimovládkové. A ten, kto ich podporuje znútra z vlády, ten absolútne nechápe, čo robí. Viete, o čom a o kom hovorí. Ale to už sme pri newspeaku, keď mimovládna organizácia, ktorá sa tu označuje za mimovládnu, je sponzorovaná peniazmi vlád iných krajín. Presne. A aj o tom sa píše vlastne v knihe Lexikon, o ktorej sme mali dnes pojednávať, ale postupne sa dostávame k tomu. A my sme v tej prestávke sme hovorili, že toto je tak obširná téma, že snáď by bolo dobre sa dohodnúť na ďalšie relácie a my sme sa už v podstate dohodli. O tej knihe a konkrétne veci, ktoré v nej sú, o knihe Lexikon pána docenta Dudaša, budeme hovoriť v tej ďalšej časti. Medzi tým si zahráme, mám tam Xindla X, Tomáša Klusa, ale na odľahčenie som už vybral aj Ivo Jahelka, a teda balada o medzinárodní ostude mysliveckého združení v Brode, ale aj Lojzo politické hrude. O tomto budeme hovoriť a o tej knihe Lexikon, ku ktorej sa už konečne dostaneme, o tom budeme hovoriť v tej nasledujúcej časti. Ale ja si myslím, že aj tie informácie, ktoré zazneli v tomto vstupe, boli dôležité. A mnohí z vás už reagujete a hovoríte, že áno, že
tieto informácie nezaznievajú z médií a málo kedy sa k ním človek dostane. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Áno, aj táto pieseň bola v podstate k téme, dá sa povedať. Pekné dobré ráno vám všetkým, ktorí počúvate. Ja len pripomínam, že dnešným hosťom je autor knihy Lexikon, pán docent inžinier Jan Dudáš, ale aj pán Juraj Michale, ktorý je vlastne hlavným páchateľom toho, že sme sa tu takto hojne stretli. No a témou je aj kniha Lexikon. Dalo by sa povedať, že sme mali s ňou začať, ale bolo treba najprv predostrieť určité veci. Kniha Lexikon vlastne opisuje slova, respektíve výrazy, ktoré v dnešnej dobe ideologickej strácajú svoj význam alebo sú úplne niekde inde, na protipóle. To znamená nejaký newspeak, orwellovský, hej. Mnohokrát tie slova už majú iný význam, ako mali pred 20 rokmi. A práve o tom budeme hovoriť. A ako sme si v prestávke povedali, pán Duda, že mohli by sme začať slovíčkom, že revolúcia. No ja by som to uviedol výrokom jedného kritického vzdelanca z Čech. Svet je v zajatí žiroslov. No a k týmto slovám s prekrúteným významom patrí aj slovo revolúcia. No, čo to je revolúcia chápaná v pozitívnom invariante? Je to prechod od nižšej kvality ku vyššej kvalite. Ten prechod, prevrat, ja ho nazývam sionistický majetkový prevrat, ktorý prebehol v krátkej dobe zhruba 6 mesiacov v roku 89. To sa charakteruje, že revolúcia, nežná revolúcia, zamatová revolúcia. No, je táto, ak použijem to slovo revolúcia, je prechodom k vyššej kvalite života. Čo je to kvalita života? Každý človek potrebuje sa s niečím živiť, prácou svojich rúk alebo umu a musí mať určité sociálne istoty a zabezpečenie aj zdravotné zabezpečenie. Pýtame sa, akú má dneska človek istotu v zamestnaní? Ja si myslím, že sa nedá nikto, kto by tvrdil, že ju má zaručenú. A je to teda prechod k vyššej kvalite? Veď už len tento jeden fakt hovorí, že teda to nie je prechod k vyššej kvalite a teda to není revolúcia. Je to parevolúcia. Alebo presnejšie, je to pohyb, ktorý tu nastal v záujme globálneho prediktora. Mm-hmm. Čo je to teda v tom pôvodnom slova zmysle revolúcia? Môžem odpovedať ja? No nech sa páči, pán Michale. Takže najprv etymológia. Re znova. Volutione znamená prevrátenie, čiže jednoduchý priamy preklad je prevrat, ale to je len slovo, čiže denotát je lingvisticky. A každý denotát má ešte aj významy, ktoré mu dáva kontext textu alebo skutočnosti. A tá skutočnosť, ktorá tam má byť, keď hovoríme o revolúcii, je revolučná zmena v tom zmysle, že nie len vedecké, technické, ekonomické, ja neviem, ekologické a tak ďalej aspekty, ale hlavne sociálne aspekty, bez nich tá revolúcia nemôže prejsť, keď nie je zlepšením sociálnej situácie všetkých tých, ktorých tá revolúcia sa týka. Čiže ak je to revolúcia len pre 5%, ktorí na tom nakradnutí získali, tak to nie je revolúcia, lebo pre 95% je to devolúcia, opak revolúcie, strata, degradácia. Takže ja vám teraz, podobne ako pán doktor, prečítam jeden citát a som zvedavý, kto uhádne, kto to povedal. Nesmieme dovoliť, aby slovo demokracia zle bolo vysvetľované. Je neoddiskutovateľné, neodpustiteľné, aby si niekto, kto vyhral voľby, zmyslel, že môže všetko a že mu krajina patrí.
No hádajte, kto to povedal? Spoluorganizátor slušných pokusov o slušný prevrat, ktorý sedí v prezidentskom paláci. Sám veľký Andrej. No, ste si istí, že to bola jeho myšlienka? Pochybujem, keď môžem povedať takto. V politickej funkcii človek nemôže obsiahnuť všetko, obzvlášť, keď nie je vzdelaný, kompetentný, čiže nutne musí mať svojich poradcov. To vyplynulo už aj z histórie, to bola požiadavka aj v tom indickom vládnutí, ktoré som citoval. No a v oblastiach, ktorých ten jedinec, ktorý pokrýva túto funkciu, nie je kompetentný, je odkázaný len na svojich poradcov. Takže kvalita jeho výrokov je aj kvalitou výrokov jeho poradcov. No, aspoň vidíme, že aká kvalita je prezident Andrej Kiska. V popiske k tej knihe sa teda píše, že čitateľ dostáva do rúk doslova encyklopedické dielo mimoriadne veľkej informatívnej hodnoty o téme, ktorá bola takmer 200 ročia až podnes systematicky zamlčovaná a cielene deformovaná. Z obsahu i formy tejto štúdie zreteľne cítiť, že sa pri jej písaní autor dôsledne riadil zásadou antických filozofov, nebudem citovať latinčinu, lebo ju neviem, ale v preklade o všetkom treba pochybovať, čo sa samozrejme očakáva aj od čitateľa. Je to také aj encyklopedické dielo, ktoré pri dnešnom masívnom protitlaku politických a mediálnych informácií a dezinformácií treba mať stále po ruke. Aby sme si vedeli dohľadať určité veci a pochopiť súvislosti na základe tých výrazov. Pán Michalek? A ja by som ešte dodal, že ak pochybovať, tak pochybovať činne kompetentne, lebo formálne kompetentne dokáže každý šikovný zmanipulovať masu, veľkú masu, tých, ktorí nie sú informovaní, sú zdezorientovaní a zmanipulovateľní len práve tou psychomasážou, ktorú psychológovia vyskúšali na marketingu a teraz aplikujú na politiku. Pán Dudáš? Ja by som si dovolil popraviť toho recenzenta. On tam udáza 200 ročia, ale od roku 1789 je to troška viacej. Témer 300 ročia. V tej knižke, a ktorú si určite prečítam, a ja som sa k nej nedostal pre veľký záujem a budeme ešte o tom hovoriť, teda uvádzate pojmy, o ktorých by sa malo hovoriť, ktoré sú prekrútené a ktoré v konečnom dôsledku znamenajú niečo iné. Vieme sa dostať k ďalším, na ktorých by ste chceli upozorniť? Je to veľmi hrubá kniha, takže neprezradíme celý obsah knihy, pochopiteľne. Ďalšie také bežde používané a zaklinajúce slovo je pokrok. Áno. Čo je to pokrok? Ja to citujem. Je prekračovanie predchádzajúcich štádií vývoja k vývojovo vyšším stupňom. Je to jeden zo základných pojmov našej myšlienkovej výbavy. Opakom je regres. Takže myslím si, že je to tak všeobecne, ale vysvetlene formované. Prechod k vyšším formám existencie. A zase je tu otázka, že a kto to rozhodne? Pre koho je to pokrok a pre koho je to úpadok? To je presne ten istý problém ako v revolúcii a ďalších všetkých pojmov. Všetky tieto pojmy totiž majú dve stránky. Jedna stránka je hľadisko toho, kto v úvodzovkách zvíťazil a ten, ktorý bol porazený, to je druhé hľadisko. A tie sú vždy opačné, protikladné. Niekedy vylučujúce a niekedy seba zničujúce. Takže si treba ujednotiť nie len tie pojmy, ale aj hľadiska, z ktorých na vec pozeráme. A to je väčšinou ten svetonázor, ktorý získávame jednak výchovou v škole, ale on v podstate vzniká samovzdelávaním tých jednotlivcov až v období, keď už majú ten mozog, nervovú sústavu vyvinutú a je to často proti všetkým výchovným zariadeniam, školám, propagačným, indoktrinačným zariadeniam a vlastne vytvára si ho práve človek sám, ten svetonázor. A k tomuto by mal viesť aj výchovný systém,
pretože vedieť sa naučiť čítať nielen z kníh, ale aj z tej skutočnosti, to je základ toho, aby človek mohol čítať realitu a bol neovplyvniteľný médiami a všetkými manipulátormi. Mm-hmm. Nepôjdeme, pán Dudaš, po pojmoch, ale ak by som mohol vás poprosiť, skúste svojimi slovami opísať lexikon, k čomu by mal čitateľa viesť, alebo čo v ňom čitateľ nájde, a ešte vaše pohnutky, prečo teda došlo k tomu napísaniu. Viem, že sme to už spomínali v úvode, ale predsa len zopakujme to jedenkrát. Tak by som povedal, dielo vzniklo na základe výzvy kritického vzdelanca, keď vieš toľko o Židoch, napíš niečo. Tak som si povedal, v poriadku, budem sa snažiť osvetliť túto problematiku, ale nie len na základe niektorých vybraných diel, ale na základe diel kritických vzdelancov, najmä židovského pôvodu. Povedal som si, naša myseľ je ovplyvňovaná. Existujú náboženstva, tak ktoré náboženstva sú najrozšírenejšie? Tak preto som vybral týchto 5 hlavných svetových náboženstiev: hinduizmus, buddhizmus, ďalšie jahvizmus, talmudizmus, judaizmus, potom kresťanstvo a islam. V prípade toho židovského náboženstva, ktoré má rôzne názvy v rôznych obdobiach, ani samotné Židia nepoznajú tie príčiny. Môžem citovať výrok bývalý hovorca židovskej náboženskej obce v Bratislave, Frane, ktorý je môj konškolánk a ktorý mi počas štúdia hovorí: Jado, ty si väčší Žid ako ja. Uviedol v roku 2013, bolo mesto Košice hlavným mestom Európy, a tam v miestnej synagóge bývalej, teraz je to Dom umenia, uviedol, že my sme silní, lebo nás podporuje Boh. Začiatkom 90. rokov by tvrdil však, výsledky výskumu potvrdzujú, že všetko, čo je napísané v Biblii, je pravda. Vydal dielo Judaizmus, prekúpil som si, prečítal som si ho. Tak toto dielo je dielo, ktoré je výcucom z rabínskej literatúry. Nemá nič spoločné s objektívnym, pravdivým zobrazením tohto fenoménu. Takže to je dôvod, prečo som prezentoval tých 5 hlavných náboženstiev. Poďalšie uvedomil som si, ako slova, teda ich významy sú premenené. Preto som považoval za potrebné vysvetliť aj sekulárne, aj náboženské pojmy pre jednoznačnosť. A čo ma k tomu viedlo? Tak by som povedal, je vo mne niečo, čo popri mojej profesionálnej práci ma vedie aj k týmto oblastiam, o ktorých pojednávajú humanitné disciplíny. Žiaľ, tie súčasné humanitné disciplíny charakterizoval výstižne docent Žantovský, ktorý recenzoval moju štúdiu Paradigmy univerzitného vzdelávania a versus bolenská reforma výrokom: humanitné disciplíny pracujú proti prírodovedným disciplínam a technickým disciplínam. Je to veľmi silné vyjadrenie, ale v korelácii s týmto vyjadrením je povedzme aj názov knihy britského historika Johnsona Nepriatelia spoločnosti. Čiže humanitné disciplíny, ktoré ignorujú objektívne podávanie či už minulosti, či už filozofie, či už sociológie, sú disciplíny, ktoré sú nepriatelia spoločnosti. Napríklad sociológia. Autor bakalár český napísal dielo Tabu v sociálnych vedách. Tak poprvé, sociológa nesplňuje ani jeden z 5 atribútov vedy, a poďalšie, ak je niečo tabu, nemôže to byť veda. Takže tieto otázky vo mne rezonovali a vďaka jednak nášmu východňanskomu rebendomu pánovi Konečkovi, ktorý mi nosí knihy, a aj vďaka povedzme pani Vergesovej, ktorá mi požičala knihy z nemeckého jazykového prostredia, kde sa otvorenejší
autori vyjadruje k podstate týchto problémov. Aj vďaka ním dospievam k názorom, ktoré vyčerpávajúco popisujú súčasný stav situácie vo svete v ľubovoľnej oblasti. Každý čitateľ tieto zdroje si môže nájsť v zozname literatúry. Mm-hmm. Čiže je to všetko podložené. Takže všetko nájde. Je to vylinkované. To nie sú výmysly pána Dudáša alebo nejaké vajatanie nad nejakými vecami. Nie, to je všetko podložené. Sú to citácie vzdelancov, najmä židovského pôvodu, ktorí sú kritickí k tomu, ale nie len k tomu. Hovorí sa v tej knihe aj o islame, ako ste spomínali. Hinduizmus, buddhizmus, kresťanstvo. Čiže tam tie pojmy sú zhrnuté. Je to teda, ako pozerám tak cez to, lebo obidvaja tú knižku máte pri sebe, je to dosť hrubá kniha a že je tam toho popísané. Ale myslím si, že prichádza práve čas, aby telefónna linka 095 066 1116 bola odblokovaná, ako sa už aj stalo. Čiže ak máte otázky, či už na pána Michaleka alebo na pána Dudáša, nech sa páči, telefón je váš. Jeden pojem, ktorý počúvam od aj ľudí zo slušného Slovenska, ale aj od mimovládkarov, je kritické myslenie. Ale keď sa tak zamyslím nad tým, že oni ho nepoužívajú, to kritické myslenie u nich absentuje, to je zase len jeden prázdny pojem, ktorý má niečo navodiť. Že my sme tí, ktorí rozmýšľame. Ale pritom razia jednu ideológiu a o rozmýšľaní nemôže byť ani reč. Je to tak? Ale áno. To je ďalší prípad, keď sa používa pojem bez ohľadu na jeho obsah. To nimi označované kritické myslenie, to je vlastne popretie kritického myslenia, kritického prístupu. Tak o čom máme hovoriť? O Orwellovi. Orwell to presne definoval. Veď jeho ministerstvo pravdy je ministerstvo, ktoré prenasleduje pravdu. Jeho polícia myslenia, to sú ľudia, ktorí čítajú z tváre, kto nemyslí správne. A potom ich nútia, aby svoje myslenie napravili redukciou. Toto pokračuje u nás. Vznikla zložka politickej polície v NAKA, ale máme aj súdnictvo, prokurátor pre túto činnosť. A poviem, to je napodobňovanie nacistického parlamentu nemeckého v roku 1933. Návrat k totalite. Máme telefonát, páni, ako pozerám, tak z Rakúska. Pekné dobré ráno komu? Dobré ránko, prajem. Tu je Jozef. Veľmi pekne ďakujem za fantastickú reláciu, ale chcem sa opýtať takúto vec. Či mi budú vedieť vaši hostia, ktorých pozdravujem, tiež odpovedať. Prečo, neviem dať do súvislosti, prečo Ficová vláda podporuje mimovládky, keď mu oni jasne idú proti nemu a chcú ho zhodiť a zlikvidovať prakticky celú jeho partaj a tak ďalej. Čiže toto by som chcel vedieť, že neviem to pochopiť, prečo to tak je. Veď on podporuje vlastne tých, ktorí idú proti nemu. Čiže mimovládky, aj vy ste to hovorili, že on podporuje mimovládky, hej? Že jak je to, jak to súvisí spolu. No a pritom navonok vystupuje on proti mimovládkam a tak ďalej, proti ich činnosti. A druhá otázka, posledná, či by ste mi vedeli odpovedať. Fico hovorí, že proti migrantom, proti prílevu z Afriky a tak ďalej týchto migrantov, medzi ktorými sú teroristi a zločinci. Ale to sa chcem opýtať, že Lajčák ako minister zahraničných vecí chce podpísať, dokonca vytváral tento pakt, o globálny pakt o migrácii, a pritom on je zo Smeru, ako on je smerák. Takže aj to mi nejde do kokry. Keby ste mi toto mohli objasniť. Ďakujem pekne a všetko dobre. Pekný deň. Pán Dudáš? No, keď môžem k tej prvej otázke. Áno, je to rozporné. Podporuje tretí sektor, ktorý je proti nemu. Lenže to vysvetlenie môžeme hľadať v tom citáte, voľne prezentovanom, od poradcov ministrov zahraničných vecí. Víťaza volieb si pozove veľvyslanec v tej ktorej krajine, tá povie mu, kto aké miesto má obsadiť pod hrozbou farebnej revolúcie. Čiže ten človek je medzi dvomi mlynskými kameňmi. Takže ja to chápem takto.
Čiže v podstate na, nie našej úrovni, ale na cudzej ambasáde dostali noty, kto má byť ministrom zahraničných vecí. Len treba pripomenúť, že Lajčák nie je členom Smeru, bol len nominovaný na, na ministra Smerom. Pán Michálek? No, ešte by som to priblížil. Fico je ten, ktorý uteká pred nejakým zlým psom a aby ho nepokúsal, tak mu hodí niečo na zdržanie. Alebo niečo veľmi výživné, z čoho ešte narastie. No a tieto mimovládky, to bola ta, to bol taký pokus, ako sa zavďačiť a obísť tú, to prenasledovanie. No nezavďačil sa a prenasledovanie ho zhodilo pekne, krásne. Takže jeho poučenie je, nepomáhaj svojim nepriateľom, pretože oni sa ti nikdy nezavďačia. A čo sa týka tej migrácie, tak on sa nerozhoduje na základe toho, čo si myslí sám. Ja som presvedčený, že on nechce, aby boli migranti, tak ako každý normálny človek. Ale pod tlakom mimovládok, ktorým priamo podlieha minister zahraničia, ktorý je vlastne členom tej imigračnej globálnej komisie, tak ten tlak je na neho maximálny a on sa teraz musel rozhodnúť. Buď bude podriadený globálnej diktatúre, alebo si zachráni na pár rokov ešte krk v lokálnych voľbách. Ale tu ide o niečo iné. Tu sú, tu sú v hre zmeny politiky jak lokálnej, tak globálnej a on nič preto nerobí. To je jeho problém. A zmeny demografie. A zmeny demografie. Máme telefón, páni. Dobré ráno, komu? Pozdravujem pekne všetkých do štúdia. Pri telefóne Milan Mazurek, poslanec Národnej rady. Chcem vám na úvod povedať, že vás počúvam po ceste ráno v autom a v aute. A som nesmierne šťastný, naozaj šťastný, že sa aj v akademickej obci nájdú ľudia ako ste vy, ktorí majú odvahu povedať o týchto veciach pravdu, ktorí majú odvahu nazývať tieto veci pravými menami, pretože ako ste spomínali, že v rámci akademickej obce existuje akási doslova, že predpostratosť, tak sám si mám skúsenosť, mal som ešte donedávna asistenta pána Štefana Surmánka, ktorý pracoval ako pedagóg, dlhé roky pracoval ako pedagóg na Prešovskej univerzite a on si dovolil takú neuveriteľnú vec, že napísal takú krátku brožúrku alebo knižočku, ktorú nazval Pravdivé postavenie alebo Pravdivý obraz o živote a postavení cigánskych komunít na Slovensku. Túto brožúrku potom zaradil do knižnice Prešovskej univerzity, vyvolalo to samozrejme obrovský poprask, neuveriteľný on na čarodejnice, okamžite s ním bola rozviazaná, respektíve nebola mu predĺžená zmluva, kniha bola odstránená a nikto neskúmal, či obsah knihy samotný bol akýsi nesprávny, či nečerpal z dostatočného množstva zdrojov, či tú situáciu má, alebo nemá naskúmanú. Proste si dovolil napísať o jednej menšine, ktorú na Slovensku máme, veci, ktoré sa nezhodujú s tým pretlačaným, oficiálnym pretlačaným ideologickým pohľadom, ktoré šíria všetky médiá. No a všetci ostatní profesori, akademici jednoducho od neho dali ruky preč, okamžite čisté embargo, ani slovo, nikto sa ho nezastal, vyhodili ho doslova ako nejakú špinavú handru, nikto sa s ním nebavil, pošpinili ho v médiách a myslím si, že práve aj tento prípad Štefana Surmánka, aj keď neviem, či ste o ňom počuli, slúži ako, taká, ako taký varovný signál aj pre ostatných akademikov, že otvor si hubu, dostaneš rovno po nej a si vybavený. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne, že otvárate ľuďom oči a tomu, že ty tie informácie prečíta čo najväčšie množstvo ľudí, lebo sú nesmierne dôležité. Môžem vás uistiť, že aj v Národnej rade sú ľudia, ktorí týmto veciam rozumejú a ktorí sa týmito vecami zaoberajú a vidia, ako to reálne je. No a chcem sa práve opýtať vás, že či vám je známy ten prípad pána Štefana Surmánka. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem ešte raz za reláciu a prajem príjemný zvyšok dňa. Pekný deň prajem aj ja. Pán Dudáš, nech sa páči. Pozdravím vás, pán Mazurek, vaše meno poznám. No a samozrejme s pánom Surmánkom som v kontakte, takže som informovaný aj o tejto knihe, žiaľ už nemal výtlačok, tak ju nemám, ale viem dobre, o koho sa jedná. Áno. To,
ako s tým naložili, to není nič nové na Slovensku. Však už jeden študent, keď bol na tej akademickej pôde veslanec Izraela, ako prejav nesúhlasu traja študenti pískali. A tento študent bol potom potrestaný. Takže situácia v akademickom svete mne samozrejme je dôverne známa. Pohybujem sa tam cez 40 ročia. A tá akademická intelektualita je neznáma na univerzitách. O čom budeme hovoriť? To je výraz absolútnej biedy. Zas druhá vec, keď som písal túto knihu, no tak som požiadal aj o určitú finančnú pomoc vedenie strany Ľudová strana naše Slovensko. Žiaľ, nebol som úspešný. Už je grémium rozhodlo, že ju nepodporí, takže je to pre mňa také dosť nepochopiteľné, pretože vysoko si vážim boj, tak to môžem povedať, tejto strany za slovenské i kresťanské hodnoty. Takže to bolo pre mňa prekvapujúce. Ďakujem a prajem vám všetko dobré, pán Mazurek. Pán Michalek? No, ja síce osobne nepoznám pána Furmánka, ale poznám viac takých ľudí, ktorí zažili podobné udalosti a spýtam sa ako protiotázku, poznali ste niekedy meno Michalek? Nie, pretože on patrí medzi tých, čo Orwell označil unperson. Je to persona, osoba, ktorá je tá, ktorá nie je pripustená, ktorá musí byť vymazaná z pamäti. Pre svoju nepriateľnosť, pre tú štátostranu, pre dnešnú deep state. Máme telefón ďalší, pekné dobré ráno komu? Pekne dobré ráno, to je Jozef z Prešova, Solivera. Pozdravujem, Adriana, pozdravujem hosti. Takže opred veľmi pekne ďakujem za túto reláciu, pretože mnohým ľuďom veľmi veľa vecí objasní. A je škoda, že teda pred takými 10-15 rokmi RTVS, ktoré je platené z peňazí na všetkých, malo povedzme nejaké okrúhle stoly, pri ktorých sa o nejakých kontroverzných témach rozprávalo a v dnešnej dobe sa to už nedieje. Kde by bolo veľmi zaujímavé. Nie ako mal Sodruženko hryť pod lampou troch, štyroch ľudí, ktorí mu pritakávali a len sa tvárili, že majú nejaký iný názor, ale naozaj pri niektorých kontroverzných témach mať ľudí, ktorí naozaj na niektoré veci majú úplne odlišný názor a rozprávajú o tom. Chcel som sa opýtať pána profesora jednu vec, alebo pána docenta, on to na začiatku vysvetlil, ako ho je titulovaný. Viem, že teda pri tom lexikóne tam je kopec vecí aj z religionistiky. Chcel som sa opýtať, či spolupracoval pri vzniku lexikónu aj napríklad s pani profesorkou doktorkou Emiliou Hrabovec, čo je významná vatikanistka slovenská historička, pretože tiež ju veľmi považujem ako za veľmi vzdelanú osobu, osobnosť, jednu z osobností, ktorá dosť významne vlastne aj prispieva do objasňovania mnohých historických faktov, možno aj tých kontroverzných tém, ako bol slovenský štát a podobne. Čiže chcel som sa opýtať, či ju registruje, či s ňou spolupracuje, alebo nejaké materiály prebral aj od nej. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za skvelú tému a budem počúvať, že vám krásny deň. Majte sa, do počutia. Do počutia, pozdravujeme do Prešova. Jozef, pán Dudaš? Ďakujem pekne, pozdravujem vás. A profesorka Hrabovcová mi je známa, neviem, prečo je uvádzaná ako Hrabovec, teda ako ženochlapka. To mi je nejasné, lebo keď sme v slovenčine, pani Kennedyová, pani Wilsonová a tak ďalej, a ona sa nechá titulovať pani Hrabovec. Hej. Čiže ja ju poznám jej poslanecké diela, viem, aká je to činnosť, ale pri tejto knihe som s ňou nespolupracoval. Ale keďže zasahuje do religionistiky, tak som kontaktoval religionistu z Prešovskej univerzity, ktorý sa vyjadril poprvé, že Slovensko nie je pripravené na túto knihu. Akceptujem, viem, o čom hovorí a súhlasím s tým. Ale po druhé, je to kniha, ktorá je proti Židom, je podľa ňa tzv. Antisemická, tak ju nedoporučuje, aby bola vydaná. Čiže to už je cenzorský prístup. Tento pán docent z Prešovskej univerzity opustil princíp
recenzie, alebo recenzia má poukázať na pozitívne, negatívne stránky a on to odreagoval tým, že sa nestotožňuje z obsahom knihy. Tým pádom není to religionista, ktorý by bol nad regionálnymi alebo religionistickými záujmami, ale je in ako člen hierarchie teda kňazskej. No a to by som povedal, že pre takýchto ľudí, ktorí opúšťajú oblasť svojej pôsobnosti aj oblasť morálky, je význačné české príslovie: komu není vzhory dáno, v apatice nekoupí. Blbí lidi, taky lidi. Pán Bůh je má stejně rád. Alebo ďalšie vyjadrenie, ktoré pochádza od jedného slovenského vzdelanca, ktorý takýchto vzdelancov pripomenul príkladom s prasatami, ktoré nezdvihnú k nebesám od váloma svoj pohľad. Máme ďalší telefonát, tentokrát z Námestova. Dobré ráno, Peter. No, pozdravujem vás, cení hostia a Naďo. No, to takúto reláciu ste už dávno tam nemali, ináč kvalitnú. Aha, to ti teda veľmi pekne ďakujem. To si pekne začal. Neviem, či ťa nie... No, takto. Ja sa chcem cení hostia opýtať, že prečo vlastne tá, vy ste akademicia, hej, a profesor, neviem čo, to je jedno, ale prečo padla táto úroveň toho školstva našeho vysokého na takú úroveň, aké je teraz, že viete, na čo naražam? Dneska diplómy sa rozdávajú ako na bežiacom pase na tých vysokých školách pri tej kvalitatívne vedomostnej úrovni, že úplne na niečom inom. Je to tak to schválne zrobené zo strany tých našich úvodzovkách kamarátskych štátov zo západu, z USA, pretože školstvo nám vtedy bolo ešte za staré doby veľmi zavidené, že koľko sme mali kvalitných inžinierov a magistrov, ktorí vychádzali z našich škôl. I nám ich zavideli. Jednoducho. A teraz je to úplne o niečom inom. Hovorím, že diplomy ako na kopírke rozdávame. Vysokoškolákov kopa, ale tá kvalita, vzdelanosť na to, to je to o ničom. Niekto povie, duálne školstvo, pre Boha, však to bolo v minulej dobe, v minulosti normálne, že sa chodilo týždeň na prax, alebo kde do školy, keď robil študenta, týždeň na prax, týždeň do školy a robil a vedel, dneska nie, dneska len papier, mám všetko zaručí. Mm-hmm. Taký ako, viete, ktorí politici, hej? No, a takto sa chcem stýhať ešte, že prečo sme to tak dopadli? Asi ako, že schválne zrobíme takto a ďalej, že ako vidíte budúcnosť nášho národa? A ešte sa chcem opýtať, čo si myslíte o činnosti Matice Slovenskej u nás? Aká je? Či je dostatočná, ale nie. Ďakujem, majte sa, nech sa darí. Do počutia, Peter. Tak začneme s tým školstvom, pán Dudaš, asi. Stručne tým posledným. Ja by som povedal, Matica Slovenská je spiaca ruženka. Tá by mala zjednocovať pre národné sily. Tá to nerobí. Ani za Markuša, ani za Tkáča. A už nehovorím o tomto súčasnom predsedovi, ktorý, budem ho takto charakterizovať, v Košiciach na zasadaní Matice bol prítomný a kandidát na predsedu Matice tam prezentoval zásadné problémy odborné i humánne, morálne, nedostatky, základné nedostatky tohto typu. Jeho odpoveď tam bola: no, to je tvoj alebo váš predvolebná kampaň, tak s tým prestaňte. Ma prekvapilo, ako pracovník Matice môže takto ignorovať základné ľudské, humánne i odborné problémy Matice. A to je súčasný predseda. Takže by som povedal, Matica v tomto prípade je nulová. Čo sa týka toho školstva, už som povedal,
globálny prediktor Mekášila. To všetko je nagenerované a školstvo malo 19 ministrov školstva. Je to všetko mlíny toho prediktora. Zákon uzlový bod vývoja vysokých škôl a celého školstva je rok 90. A ten zákon o vysokých školách. Kontaktoval som toho prvého ministra školstva Kováča. On mi písal, po prevrate bol za to, aby Slovensko malo 5 univerzit. Stačí pre Slovensko. Áno. Ale český kolega minister školstva povedal, že on nebude robiť žiadne zásahy cenzúry. Čiže vysoké školstvo u nás bolo deformované po roku 90 cieľavedome z Prahy. Zásom tohto ministerstva. Ináčej, v kruhoch akademických s kritickými kolegami sme sa zjednotili v tom, treba anulovať, postaviť danú nejakú čiaru a kto má výsledky, nech ide. Bolo to priechodné, lebo tento problém už bol aj v roku 39, keď protislovenskí českí profesori boli daní do služieb českého štátu, teda protektorátu. Čiže precedens to nám bol, lenže o tomto precedense nevedela teda ani riadiaca skupina toho školstva, o tom naša akademická obec nevedela. Čiže principiálne dalo sa postupovať týmto spôsobom, ale nastalo to, že komplexní profesori sú na základe zákona o vysokých školách z roku 80, kedy za profesora bol menovaný človek, kde sa zohľadňovala spoločenská činnosť, vedecká činnosť, publikačná činnosť. No a mnohí profesori mali až 90% tú činnosť, tú politickú, zanedbateľnú, akademickú, pedagogickú a temer nulovú vedeckú činnosť. Čiže títo ľudia sa dostali k týmto titulom a oni sú zábezpekou, že nastala generácia neoprofesorov, to sú tí, ktorí splňajú lokálne kritéria, a pseudoprofesorov, profesori po Hornát, po Vách, po Dunaj, ktorí nesplňajú ani tieto lokálne kritéria. Takže všetko je to plánované a za pomoci našej nedozdanej inteligencie, ktorá sa dostala do riadenia vysokého školstva. Pán Michalek, v krátkosti, lebo máme telefonát, tak ešte dodatok. A ten, kto chce manipulovať, potrebuje manipulovateľného voliča. A manipulovateľný volič, to je predovšetkým nevzdelaný, alebo aj zle vzdelaný absolvent, treba aj s vysokoškolským titulom, doktorátom a profesúrou. Takže viete prečo a viete kto. Máme telefón, ideme na poslucháča. Pekne, dobré ráno. Dobré ráno. Ja by som mal takúto poznámku, prepáčte, maličký úvod. Keď zoberiete chlieb, také, čo teraz predávajú, tak trošička je plesnivý na jednom mieste. Každý dobre vie, že on nie je presnivý len na tom mieste, on už je celý napadnutý. A v tomto systéme rozhodujú peniaze a stratila sa prirodzená túžba po vzdelaní, aby človek vedel. A tam pramení všetko, potom následne, ako pri tej priesni je to rozrastené, pretože dneska nezaujíma mladých ľudí, čo vieš. Vôbec potom nemusia túžiť, až na niektoré výnimky samozrejme, tých je málo. Ale koľko máš peňazí, čo vládneš, tým ovládneš. Nie tým, že máš vzdelanie, že si múdry, že vieš, to už sa nenosí v takej spoločnosti, kde sú uprednostnené peniaze. To je moja odpoveď, prečo je školstvo také a pokým bude takáto prieseň prerastať, tak to lepšie nebude. Môžem? To je všetko. Ďakujeme veľmi pekne, pán Michalek. No, je to jedna krásna trojica pojmov. Vedieť, chcieť a môcť. Na čo vedieť v dnešnej situácii, keď stačí len chcieť a môcť? Tí, ktorí majú môcť, môžu chcieť čokoľvek a nemusia nič vedieť. Tí, ktorí nemajú môcť, to môžu vedieť čokoľvek a nemôžu nič.
Čiže situácia je v tom, že formálna kompetencia funguje tak, že môže všetko a nezodpovedá za nič. Treba ju nahradiť činnou kompetenciou, kde je zodpovednosť súčasťou moci. Ja by som doplnil veľmi pekne túto situáciu. Odreagoval bývalý minister zahraničných vecí Slovenskej republiky v jeho názore na parlament, na Národnú radu. 70% ľudí je tam, čo tam nemá čo robiť. Mysliaci, že ich modré oči sú dostatočnou kompetenciou, aby boli v Národnej rade. Koniec voľného citátu. Jedna otázka teraz mailová. Dostal, píše Pepe Zmijavý, dostal sa pán host k informáciám o praní peňazí skradnutej ropy počas konfliktov, prípadne účasti tajných služieb na vykrádaní štátov Stredného východu? Veľmi nie. Nejaké informácie mám, ale nemôžem povedať, že by som mal prehľadné a dostatočné informácie. Ku knihe Lexikon písal mi Norbert, teda tí, ktorí si chcete túto knižku objednať, tak píše, ku koncu, teda prosím povedz poslucháčom ku koncu relácie, že ako som slúbil, zrušil som objednávky na knihu, ktoré boli nezaplatené. Ak má ešte niekto záujem o knihu, môže napísať na mail lexikon@infovojna.sk a budem s nimi v kontakte. Ale to bola odpoveď aj na viacero otázok, ako si túto knihu objednať. Takže lexikon@infovojna.sk je tá mailová adresa, ktorá sa týka knihy. Keď ešte nezvoní telefón, tak môžeme prejsť voľne na otázky. No, ako sa dá kniha objednať u vás v obchode? lexikon@infovojna.sk. Dobrý deň, práve čítam, že spomínate Ronalda Bernarda, teda počúvam. V dokumente sám tvrdí, že sa v dokumente Majestic takisto vystupuje Bernard. Sám tam tvrdí, že sa zúčastnil kabalisticko-satanistických rituálov. Údajne to zo začiatku bola sranda, ale neskôr ho to dosť psychicky zasiahol. Podľa neho to bola silná káva, obetovanie detí a podobné nechutnosti. Vieme niečo aj o týchto rituáloch mocných? Tak niečo viem, ale to ma až tak neinteresovalo, lebo to sú len postupy, ako realizovať moc globálneho prediktora. Čiastočne o tom píšem ako v oblasti slobodu morálstva v tejto knihe. Mm-hmm. Pán Michalek? Súčasťou každého ovládania niekoho je, aby ste mali na neho nejaký kompromitujúci materiál. To znamená, ak chcete s ním manipulovať, tak ho donúťte urobiť zločin pred vašimi očami. A to je podstata všetkých týchto manipulatívnych technológií, či je to kabala, či je to čokoľvek. A sme zase pri holokauze. Ďalší mail. Nemusíš čítať o vysielaní, len sa spýtaj. No, čo by som neprečítal? Ahoj Adrian, aj ja som bol na besede v Trnave, ale ako to býva, myšlienky ma napadnú až neskôr. Už som chcel napísať Norovi, ale príjemne ma dnes prekvapilo, akého máte hostia. Pozdravujem. Kniha Lexikon profesora Dudáša spoločne s Infovojnou už má taký menší mikropríbeh. Neprosil by si pána profesora, či by nám tie knihy nemohol podpísať? Aspoň pre mňa, možno aj iných, by podpis knihy pripomínal tento príbeh. Ďakujem, s pozdravom Marek. No Marek, nie si sám, ktorý si sa na toto pýtal. Čiže nejaká podpisová akcia, kde by ste vy, pán Dudáš, ako autor, podpísali tieto knihy. Uvažujete nad niečím takým? No ja som nepredpokladal, že bude mať taký ohlas, ale čo sa týka týchto podpisov, nemám s tým problém. Je otázka miesta a času, na ktorom sa môžeme dohodnúť. Ďalšia otázka, opäť mailová. Napadlo mi, ako si host vysvetľuje veľký vplyv organizácie B'nai B'rith na Slovensku? Tak je to synovia zmluvy, je to jedna zo základných organizácií tohto globálneho prediktora a v Československu bola obnovená, alebo všetky lože boli obnovené z nariadenia prezidenta Havla. Jej činnosť je jednoznačná. Je to organizácia, ktorá slúži sionofašizmu. Skrytými metodami, otvorene, hej, preferuje iné hodnoty, než v skutočnosti reprezentuje. Ďalší mail, Adrian, toto je tvoja najlepšia relácia. To nie kvôli mne, to kvôli hosťom. Dnešní hostia sú osobnosti v najlepšom zmysle slova. Gratulujem, píše Jozef. Ale nie len mailom reagujú samozrejme posluchači, ale telefonicky a ďalšie už máme na linke. Dobré ráno, komu?
Dobré ráno, tu je Jana zo Žiliny. Zdravím vás, pani obidvoch, aj pána profesora, aj vás, pán Adrián. Ďakujem. Chcem sa opýtať pána profesora jednu vec. Ja som stredoškolsky vzdelaná osoba, ale teda mám deti, gymnazistov, vysokoškoláka a zaujímam sa trocha o teda už túto vekovú kategóriu a celkovo toto dianie na tých školách aj veľmi sledujem politiku aj globálnu a tak. Ale chcem sa dotknúť tých vysokých škôl, čo mi on na to povie. Dobre, máme vysoké školy, ktoré teda majú také exaktné vedomosti, kde sa učí matematika, 2 a 2 sú 4, fyzika, biológia, to sú veci, ktoré proste ten profesor, teda ten učiteľ vysokoškolský musí vykladať jednoznačne. Ale ako to je s titulom humanitnými odbormi, kde teda aj tak ten profesor ako potom skúša, aké prednášky robí. Určite to je len vzhľadom na jeho tiež svetonázor. Takže ako sú tie deti vzdelávané, či sa musia aj tak len, ak chcú sa dozvedieť, musia aj tak len pomimo si nejaké veci študovať, prípadne ako vašu knihu, alebo teraz relácia, čo je, hej, alebo podobné iné. No, lenže s tým aj tak neúspeje nikde. Myslím si, že to nemôže vybaliť pred tým profesorom. Nedostal by zápočet, proste by tú skúšku neurobil, respektíve by ho hneď vyhodili. Takže neviem, ako to je pri skúšaní takýchto, nejaká taká kulturológia, filozofia, dejiny. Ako títo študenti vlastne sa postupuje na takýchto vysokých školách. To by ma teda zaujímalo, od čoho to závisí. Či prejde, alebo neprejde a dostane nejaký titul, ale alebo vzdelanie celkové. Ďakujem pekne, počúvam vás, majte sa pekne. Pozdravujeme do Žiliny, pán Dudaš. Pozdravujem, Masianka. No, pozrite sa, musíme si uvedomiť, že máme tu na prírodovedné a technické disciplíny, ktoré sú ich inteligencie chrbticou vývoja spoločnosti. A potom máme tu na humanitné disciplíny, ktoré všetci z týchto oblastí si hovoria, že sú humanitné vedy, ale mnohé z nich nesplňajú dokonca ani jeden z piatich atribútov vedy. Technická úroveň spoločnosti, aká je civilizácia, technická úroveň civilizácie je vďaka pokroku prírodovednej a technickej inteligencie. Žiaľ, je až zarážajúce, že za to obdobie, povedzme, od gréckej revolúcie 6 storočí pre našim letopočtom, kam sa vlastne dostali humanitné disciplíny. Keby sme hovorili o filozofii, všeobecne filozofia má tam ľudovo povedané pozíciu sviečky v tme. Áno, ukazuje nám cestu, lenže filozofia opustila svoje pole pôsobnosti v Cambridge za existencie takých filozofov, ako bol Russell Wittgenstein. Veľmi myslím, že to charakterizuje Russellov výkon. Rozum, zdravý srdiacký rozum, je rozum divocha. To nepotrebuje komentár. No, spomínal som o mekej sile. Čiže humanitné disciplíny sú infikované týmto smerom. Britský historik Johnson napísal knihu Nepriatelia spoločnosti. Ja hovorím, vzdelanci z humanitných disciplín, ktorí neprispievajú k objektívnemu poznaniu skutočnosti, ktorí dokonca zatajujú alebo prekrúcajú, sú nepriatelia spoločnosti. A k vašej otázke, skúšomné otázky sú dané. Áno. A je na konkrétnom učiteľovi, ako posúdi odpoveď. A viete, aj to nám platí subjektívny faktor. Ak je niekto fundamentalistický a nie je na ľudskej, nie to akademickej úrovni, tak človeka s opačnými názormi v oblasti spoločensko-politických záležitostí môže ako ignorovať, nepustí ho. Ale by som povedal, netvrdil by som, že všetci sú také, ale nevylučujem, ich množstvo je určité a nie jedno, nie percentuálne vyjadrené jednoduchým číslom prirodzeným do deviatky. Mm-hmm. Máme telefonát ďalší, pekné dobré ráno a podoknem posledný, lebo čas nás už tlačí. Z Osenice nám niekto volá.
Nie, z Osenice, len Skútov. Tak z Osenického okresu. Tak Skútov máme telefonát. Pekne dobré ráno komu? Milan Skútov, ďakujem vám za krásnu reláciu. A škoda, že sa to nevysiela v priamom prenose v každom miestnom krajskom rozhlase. Ďakujem vám pekne. Ďakujeme veľmi pekne za reakciu. Už sa asi dotkneme len mailov. Píše Jano, vynikajúca relácia, pokiaľ máme na Slovensku takýchto akademikov, Slovensko ešte má nádej. Toto smerované k vám dvom. Ďalší mail, troška dlhší od Evy. Dobré ráno, Adriana, vaši hostia. Ja súhlasím s názorom, že pán Fico sa chcel zaliečať mimo vládkam, len netreba zabúdať, že z môjho pohľadu to bol aj kompromis s mostom Híd a som presvedčená, že pod tlakom hlavne Žitňanskej. Chcem pripomenúť jednu tlačovku, keď bolo v hre jadro. Bola to tlačovka na ministerstve zahraničných vecí, kde vystúpil pán Fico aj s pánom Lajčákom, kde po rokovaní s Merkelovou vyhlásili, že zahraničná politika a ešte nejaké, myslím, dve ministerstva budú odovzdané Európskej únie. Nikto to nekomentoval. Mne osobne vtedy išiel mráz po chrbte a bolo mi jasné, že vtedy premiér Fico podľahol Lajčákovi. Ja si tú tlačovku pamätám, kde sa vlastne podpisoval nejaký dokument, kde vlastne ministerstvo, neviem už teraz, ktoré bude vlastne pracovať tak, ako príde Befel z Berlína. Bolo by dobre tú tlačovku vyhľadať a dať do éteru. Čo hovoria hostia na výroky Gála na pochode slušňákov? Národovedstvo je na nič. Vaša misia je búrať ploty medzi národmi, medzi štátmi. Nezabudnite na všetkých, ktorí nesedia za plnými stolmi, aj oni sú my. Samozrejme v Izraeli, kde žije jeho dcéra a vraj on by si to nedovolil. Tam je to práve naopak. K školstvu. V roku 1990 vyšiel v študentskej zmene článok, ktorý predvídal, ako sa bude v budúcnosti cieľene vyvíjať naše školstvo. Jednoducho povedané, k ohlupovaniu dnes sa to iba potvrdzuje. Škoda, že som si ten článok neodložila. Pozdravujem vás, pán Michalek. No, proti národom je najmä ten národ, ktorý je vyvolený, po prvé. Po druhé... Takzvaný vyvolený. Áno. A po druhé, čo sa týka tých Maďarov, našich slovenských Maďarov, tak tí sú v rukách globálneho prediktora, takže to je iba to potvrdenie toho, čo som hovoril. Takže oni iba realizujú a pretláčajú priamo vo vládach a parlamentoch to, čo Soros robí na ulici. Ako charakterizovať situáciu na Slovensku, keď vláda s právnikmi, týto hnoženiami titulu JUDR, navrhne protiústavný zákon, Národná rada, ktorá je vedená predsedom s titulom JUDR, schváli protiústavný zákon a prezident republiky podpíše protiústavný zákon. O čom tu budeme hovoriť? To je Augiašov chliev a je základná otázka, kto vyčistí tento Augiašov chliev. To je tá formálna kompetencia a ju vyčistí len tá činná kompetencia. Koniec. A koniec, posledný telefonát, lebo už máme 55. Eka, pekné dobré ráno do Komárna. Á, pozdravujem ťa. Aj vás, aj tvojich pánov hostí. Ja mám len takú veľmi kratučkú otázku a síce chcela by som sa opýtať, či je možnosť niekde sa dostať k tomuto textu, k tejto knihe aj v elektronickej forme. A síce... Eka je nevidiaca. Mám čítač obrazovky, ktorý mi teda prečíta knihu, ale neprečíta mi klasickú papierovú knihu. Takže by som sa chcela opýtať, či je možnosť niekde sa dostať k tomuto textu, k tejto knihe, lebo znie mi veľmi zaujímavo, či je možnosť niekde sa dostať k tomuto v elektronickej forme, pardon. Ďakujem pekne, do počutia. Do počutia, ahoj. Pozdravujem vás, takto, mám ju v PDF formáte, hej, takže keď mi poskytnete adresu e-mailovú, tak vám môžem poslať. No, čo veľmi pekne ďakujem. Super. Čiže cez mňa potom Eka my sa už dohodneme. Dobre. Áno. Super. Áno. Pekný deň prajem. Do počutia. Do počutia. Páni, čas je neúprosný, hej? Ako sa hovorí, že čo o čom tu budeme 3 hodiny rozprávať, toto je väčšina dilema hostí a nakoniec 3 hodiny zbehnú ako voda a už v polovici sme sa dohodli, že táto relácia bude mať určite pokračovanie. Ja by som vám chcel obom veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas a že ste prišli do štúdia Juh a hovorili sme na tému, ktorá skutočne vo verejnoprávnom priestore zatiaľ nemá priestor, ale ako som mal možnosť počuť, ale aj z reakcií poslucháčov, hovoriť by sa o tom jednoznačne malo.
Veľmi pekne ďakujem inžinierovi, architektovi, pánovi Jurajovi Michálkovi, ktorý to spáchal. Zdravím všetkých a teším sa na budúce. A samozrejme aj pánovi docentovi Dudášovi, ktorý prijal pozvanie a máte moje slovo, že to pozvanie príde aj na budúce. Ja chcem poďakovať poprvé spoludiskutujúcemu, že mi umožnil a zorganizoval toto stretnutie. Chcem poďakovať Infovojne za takúto a takéto relácie, pretože to je cesta k čisteniu augiašovho chlieba na Slovensku. Janko, ja to nerobím ani pre teba, ani pre seba. Ja to robím pre tých, ktorí nás počúvali. Teda princíp nezištnosti, čo je najvyšší ľudský princíp, alebo jeden z najvyšších. Ďakujem vám páni obidvom. Ja sa teším na stretnutie opäť zajtra krátko po 9. Hosťom bude Katarína B., právnička. A pozrieme sa na tie pozemkové podvody pána Kisku, ale aj na ďalšie veci. A ak budete mať nejaké otázky, čo sa týka práva, tak píšte ranozavinac@infovojna.sk. Teším sa na stretnutie už zajtra a skutočne len dve minútky, ale predsa táto pieseň sa podľa mňa k tomu, čo bolo povedané, veľmi, ale veľmi hodí. Robo Grigorov a podsta Majakovskému. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludnie na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk